Dobrý deň prajem všetkým. Poprosím, už sa utišíme. Začneme teda program, ktorým je dnešná diskusia s názvom Nechcení susedia. V prvom rade teda ďakujem hosťom, ktorých o chvíľku predstavím, alebo teda minimálne dvoch z nich, možno, že Máriu už poznáte. Tak budeme sa venovať teda diskusii, ktorá možno dosť nelogicky súvisí s jedným projektom, ktorý sa venuje obnove jednej budovy, ktorá je tu vedľa v Čachticiach. Mnohí z vás už vedia, keďže prebehli nejaké prednášky z tohto projektu. Takže je to projekt revitalizácie Dračkovičovho kaštieľa v Čachticiach a je to teda projekt, ktorý je financovaný aj zo zahraničia, teda z norských fondov, zo fondov EHP a Norska a zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. A tieto prednášky alebo diskusie sú súčasťou aktivít tohto projektu. Prejdeme k veci. Ja by som predtým, než predstavím hostí, ešte možno vysvetlil ten názov, aby nedošlo k nejakému nedorozumeniu. Tá diskusia sa volá Nechcení susedia, s tým nie v zátvorke. Tým sa teraz nemyslí niekto, kto býva vedľa vás, Žid, Róm, Slovák, Ukrajinec, to je jedno, kto vám trebárs niečo ukradol a nechce vám to vrátiť, alebo púšťa nahlas muziku. Ale je to niekto, koho trebárs nepoznáte, alebo nie vy, ale niekto ho trebárs ani nepozná osobne, ale na základe toho, že patrí k nejakej skupine ľudí, o ktorej on má nejaké predsudky, tak už pre toho nemá ráda, je pre ňoho nechcený sused. Takže skôr takto je myslený ten názov a samozrejme, že keď vám niekto niečo šlohne, tak to není úplne ako dobre, ale tomu sa nebudeme dnes venovať. Nám je dnes o tie predsudky a chcem tu privítať teda dnes ctených hostí, ktorí prišli aj zďaleka. Začnem pani Sandrou Polovkovou, ktorá prišla z Bratislavy z organizácie Postbellum. Máriu Volárovú, riaditeľku tejto inštitúcie, asi väčšina z vás pozná. Takže vítaj. A takisto vítam pána Petra Nemeta, ktorý je garantom komunitného centra v Prešove a takisto štatutárom platformy komunitných centier a čomu sa venuje, to si vypočujeme o chvíľku, takže vítajte u nás. No a prejdeme teda priamo k veci. Ja mám samozrejme pripravený nejaký zoznam otázok, ktoré zaujímajú mňa, verím, že aj ďalších, ale budem rád, keď táto diskusia bude prebiehať aj spontánnym spôsobom, takže som zvedavý aj na čo prídeme spoločne. Ale teda chcem sa spýtať asi predovšetkým na to, čo vlastne robíte, čo je, aby ste predstavili možno svoju prácu a začal by som vami, pani Polovková. Vy v Postbellum teda ste riaditeľkou a keby ste stručne, a samozrejme Postbellum je asi známe hlavne tým, že dokumentujete príbehy pamätníkov, ale keby ste stručne zhodnotili váš celý nejaký možno súčasný záber, že čomu sa venujete v rámci organizácie. Ja by som sa možno vás opýtala, že poznáte niekto z vás Postbellum? Ak niekto áno, tak zdvihnete ruku, prosím vás. Super. Predpokladám, že ste mali nejaký workshop s nami. Či nie? Nie? Dobre. Tak a môžem sa ja opýtať, že čo poznáte alebo z našej práce, o čom viete? Ďakujeme. Ešte možno niekto, že nech sa páči. Super, ďakujem. Dobre, tak to väčšinou je to, že prostredníctvom workshopov vlastne študenti poznajú Postbellum, ale keďže nepoznáte, tak to je možno priestor, aby sme prišli. Tak v skratke, Postbellum je to zlatinčený názov, ktorý znamená po vojne, tak metaforicky, čiže sa venujeme skutočným príbehom nedemokratických režimov 20. storočia a teda primárne po druhej svetovej vojne, keďže ľudia, rozprávači príbehov naozaj odchádzajú prirodzene, čiže dokumentujeme príbehy, publikujeme ich online v archíve memoryofnations.sk
alebo memoryofnations.eu. Aktuálne tento online archív má viac ako 17 000 príbehov z niekdejšieho teda Československa. Potom vzdelávame, čiže tieto príbehy sa snažíme práve prostredníctvom zážitkových workshopov, kedy študenti a študentky hrajú postavy, ktoré vychádzajú z týchto príbehov a simulujú rôzne situácie, tak sa s nimi vlastne priamo stotožňujú a prežívajú tie príbehy čiastočne na vlastnej koži. A rozprávame. Čiže to sú napríklad výstavy, ktoré organizujeme po celom Slovensku. Väčšinou sú to exteriérové, ale aj interiérové. Napríklad minulý rok sme mali niekoľko mesiacov výstavu v Múzeu holokaustu v Seredi. Aj my tvoríme podcast s názvom Príbehy 20. storočia, časopis Príbehy 20. storočia. Rôzne také komunikačné kampane, napríklad pred parlamentnými voľbami to boli strážcovia demokracie a množstvo ďalších vecí. Napríklad spomeniem možno ešte memoriál Stopami ukrývaných detí, kedy týždeň kráčame de facto z Vrútok až na Čierny Balok s tým, že si pripomíname príbeh a ten príbeh na konkrétnych miestach Eliho Vaga a jeho sestry Ester, ale aj ďalších ľudí, ktorí prežili druhú svetovú vojnu, holokaust a prežili to ako deti, lebo vojna sa teda nedotýka len dospelých ľudí, ale zasahuje naozaj všetkých. Ďakujem veľmi pekne. Ešte si nechajte mikrofón. Ja to spravím tak, že dám vám ešte pár otázočiek a potom sa presunieme ďalej. To bolo teda vyčerpávajúce zhrnutie, ale ja sa chcem spýtať konkrétne na to dokumentovanie. Lebo vy vlastne v podstate ako súvisí aj téma diskusie nechcení susedia. Vy ste robili určite, neviem, či aj teraz, keď ste riaditeľka, či stále dokumentujete? Či nemáte už nejaké iné povinnosti? Mám aj tie iné povinnosti, ale aj dokumentujem. No tak tým pádom ste sa stretli osobne iste s viacerými ľuďmi, ktorých by sme vedeli považovať za nechcených susedov v zátvorke. A chcel som sa spýtať, aký to malo na vás, no lebo nie každý má tú možnosť. No dobre, s nejakým jednotlivcom možno, ale vy keď to robíte cieľne, tak vy mnoho tých ľudí ste museli vypočuť. A či to s vami ako niečo spravilo iné, než človekom, ktorý jednoducho s tomuto nevenuje? Či to bol nejaký impuls aj pre vás, že inak rozmýšľať o tých veciach napríklad? Myslím si, že už keď som začala spolupracovať s Postbellum, tak som bola hodnotovo veľmi jasne vyhranená, že jednoducho akékoľvek prejavy aj súčasného možno neonacizmu alebo neofašizmu sú pre mňa úplne nepripustné, ale práve prostredníctvom aj pre toho osobného zážitku, že naozaj poznám viacero ľudí, ktorí buď priamo prežili holokaust, alebo sú to ľudia, ktorí patria k tzv. Druhej generácii preživších Shoah, alebo holokaust, ktorí sú vlastne deťmi ľudí, ktorí prežili, alebo teda ďalšie generácie, tak je to samozrejme, že skúsenosť, ktorá je veľmi nejakým spôsobom aj určujúca, lebo keď natáčate napríklad aj rozhovor s človekom, ktorý prežil Auschwitz, alebo ktorý prežil Auschwitz, potom ďalšie ešte pracovné tábory, a nakoniec ešte aj pochod smrti a potom sa mu podarilo vrátiť do svojho rodného mesta, kde sa nemal kam vrátiť, lebo jeho domov bol zarizovaný a nemal vôbec nič. Vážil možno 40 kg, keď mal 20 rokov a s takými ránami na duši, že to prežívajú vlastne tí ľudia do dnešných dní. Čiže určite je to niečo, čo vás ovplyvní. Neviem, že či... myslím si, že to ale má tú silu ovplyvniť kohokoľvek, nielen priamo človeka, s ktorým robíte priamo ten rozhovor, ale všeobecne si myslím, že príbehy a skutočné príbehy, či už v podobe písaného textu, v podobe literatúry, v podobe podcastov, v podobe divadelných inscenácií a tak ďalej, že tých spôsobov, ako tie príbehy dostať k ľuďom, tak práve majú možnosť nami tak možno zatriasť, že čo
čo dnes si vôbec neuvedomujeme, že čo máme a ako jednoducho o to môžeme prísť. Ďakujem. No, to je, predpokladám, aj hlavný dôvod, prečo sa venujete tomu dokumentovaniu, zhromažďovaniu a zverejňovaniu tých svedectiev. Už potom je len problém možno, aby to tých ľudí aj zaujímalo. Aby teda si to tí ľudia aj našli. Alebo, ja samozrejme, si myslím, že že všeobecne akože príbehy zaujímajú každého. Veď sme s nimi v kontakte úplne od malého detstva v podobe rozprávok. Čiže nejaká príbehovosť, epickosť je s nami prítomná úplne od začiatku nášho jestvovania. Taktiež je to samozrejme nejakým spôsobom podporované, či už vo výchove v domácom rodinnom prostredí, ale samozrejme aj v školskom prostredí. Čiže tie príbehy sú našou súčasťou, ako náhle nám možno dotvárajú práve ako keby taký ten kontext toho, čo sa učíme v školách a čo sa nám zdá byť možno šialene vzdialené a nezaujímavé mnohokrát, tak práve tie príbehy majú tú silu tomu dať ten ľudský rozmer jednoducho. Áno, a to je vlastne ešte otázka, ktorú som sa chcel spýtať, lebo vy pracujete veľa s týmito workshopmi, chodíte po školách, tak akú máte odozvu? Majú študenti taký pocit, že aha, tak teraz už konečne trochu rozumiem, o čom to bolo, alebo inak si to uvedomujem po tom vašom workshope napríklad, než z tej hodiny dejepisu, kedy si to prečítajú v učebnici, sú vyskúšaní a tak ďalej. Že či máte takéto odozvy pozitívne, že aha, že tak toto je iné, že to je paráda. Úplne za každým, aj keď áno, vždy sa nájde zo pár takých pankáčov, povedzme, v tej triede alebo v tom ročníku, ktorý... Ale ono sa to pravidelne deje, lebo tie workshopy netrvajú už hodinu. Ja neviem, teraz budeme mať 1,5 hodiny diskusiu a pôjdeme každý svojou cestou, ale tie workshopy trvajú jeden vyučovací deň, čiže približne 5 hodín. My vlastne tak úplne, že znegujeme ten vyučovací proces, lebo zrazu začneme ignorovať všetky zvonenia a jednoducho ten čas plynie podľa tých pravidiel, ktoré si tam určíme počas toho workshopu. A aj keď sú samozrejme, že študenti, ktorým sa to nechce zo začiatku a tak ďalej, že čo tu zase že niečo máme robiť. Ale tým, že je to celé hra a že naozaj každý zo zapojených dostane postavu, cestujeme v čase, simulujeme nejaké situácie, simulujeme napríklad fungovanie Židovskej ulice. Každý dostane potom úlohu, že či je súčasný novinár, dobový novinár, alebo je iba obyčajný človek z ľudu. Čiže každý má tu nejakú svoju úlohu a chtiac alebo nechtiac sa nakoniec ako keby stotožní s tou svojou postavou a aj tí, ktorí zo začiatku to možno ofrflali, tak nakoniec si povedia, že OK, že vlastne celý čas sme sa hrali, ale začali sme si uvedomovať úplne niečo, čo si možno počas toho bežného vyučovacieho procesu, kedy je to práve postavené na tom, že potrebujeme skúšať, sú tu nejaké látky, ktoré potrebujeme uzavrieť nejaké známky prostredníctvom písomiek, mnohí sú vyťažení tvorbou rôznych ťahákov a rôznou kreativitou v rámci toho. Veď akože všetci sme boli študenti, nemusíme si tu nič nahovárať, ale zrazu ako keby tá hra rozpráva o tých témach, aj v tých kontextoch vôbec Slovenska a prostredníctvom ešte, alebo teda s použitím tých skutočných príbehov a tí študenti a to vieme úplne, že z každej spätnej väzby, z každého workshopu, že ich to nakoniec zaujalo a že si uvedomujú rôzne ďalšie súvislosti, ktoré sú spojené s minimálne obdobím, o ktorom sa bavíme. Nie je to len druhá svetová vojna a holokaust, ale aj témy spojené s komunizmom a socializmom. A čo nám hovorí úplne jasne, že aj tie zmeny možno uvažovania pri študentoch sa dejú, tak je to prostredníctvom toho, že v spolupráci s jednou prieskumovou agentúrou Tumius sme dali dokopy také prieskumové alebo teda také hodnotové dotazníky, ktoré študenti vyplňajú ešte pred workshopom a po workshope a z toho je úplne že jasné vidieť, že viac ako 90% študentov za ten jeden deň dokáže minimálne posunúť nejaký level vnímania a možno uvedomovania si práve toho, že čo už dnes naozaj že vnímame ako rasizmus, čo je už prejav neznášanlivosti a tak ďalej. Ďakujem veľmi pekne. Presunieme sa ďalej teda k tebe, Mária.
Ty si známa asi určite teda tu tým, že organizuješ festivaly židovskej kultúry, čo je celkom unikátne podujatie a predpokladám, že aj ty sama si ho začala organizovať s nejakou pohnutkou, s nejakou túžbou jednak aj oboznámiť tunajších ľudí viacej s históriou židovskej komunity, primárne Nového Mesta, ale aj všeobecne, aj šíriť teda tú židovskú kultúru, na ktorú sa v podstate v kontexte Nového Mesta asi dosť zabúda na to, že Nové Mesto bolo fakt veľkou židovskou komunitou až teda do 40. rokov. Chcem sa spýtať, aké sú podľa teba, alebo aké si zakúsila ohlasy. Jasné, že boli pozitívne, ale boli aj nejaké negatívne ohlasy na tie festivaly, že v podstate tie festivaly mali za cieľ propagovať tú myšlienku nechcených susedov, že Židia boli skutočne v tej dobe veľmi nechcení susedia. A či niekto s tým aj trebárs nesúhlasil s tým, čo robíš? Možno by som len doplnila, že vlastne vyrastala som v kresťanskej rodine a takže vnímala som také tie starozákonné biblické príbehy. To bolo spolu s rozprávkami ako v detstve veľmi blízke. Plus vlastne z obidvoch strán aj môjho otca, aj mojej matky starí a prastarí rodičia ukrývali Židov. Takže to sme tak nasávali, jak sa hovorí, pomaly s mliekom. A ani som si to neuvedomovala možno vo veku, akom ste vy teraz, naša mládež tu prítomná, že ako sa to nejako odrazí potom ďalej v živote, ale vlastne táto téma nejako ide so mnou celý život. No a keď som sa presťahovala do Nového Mesta nad Váhom a keď som sa stala riaditeľkou Mestského kultúrneho strediska, tak som si veľmi podrobne študovala celú históriu mesta a chcela som vlastne rozvinúť, nadviazať na tie tradície, hodnoty, ktoré tu boli. No a jedna z tých vecí bola veľmi početná, rozsiahla komunita židovská, ktorá dokonca proste bola druhou najväčšou v Uhorsku hneď po Bratislave. Priniesla vlastne svetu mnohé významné osobnosti, alebo takisto ako, ja neviem, prvá reálka židovská, na ktorú nadviazal práve gymnázium Milana Rastislava Štefánika, svoju tradíciu a tak ďalej. No a čo ale musím povedať, že po druhej svetovej vojne Nové Mesto nad Váhom zostalo veľmi, veľmi protižidovsky akoby zamerané, alebo tá klíma, aká tu zostala, tá atmosféra. Dokonca s mnohými preživšími, keby sme sa rozprávali, ktorí naozaj, ako Sandra spomenula, nám odchádzajú a sú to skutočne pár posledných pamätníkov, ktorých ešte vieme dneska osobne stretnúť, tak som sa stretla s takým názorom, že to, čo tu tí chudáci, možno 30-40 kiloví, ktorí sa vrátili po tých útrapách, nejako sa sem proste dostali naspäť, tak zažili od tých susedov niečo ešte horšie ako počas holokaustu, ako počas vojny. A to sú už pre mňa veľmi silné vyjadrenia. Takže mnohí do 2 týždňov proste sa rozhodli alebo boli nútení sa vysťahovať, či to bola Praha, proste ďalej do Švajčiarska, potom ďalej do Izraela alebo do Ameriky, kdekoľvek. No a do tejto klímy, kde sa ja si myslím, že sa skôr sa snažilo proste byť ticho a na túto tému nehovoriť celé tie desiatky rokov, tak som jedného dňa prišla, že ideme robiť festival židovskej kultúry. No a nestretla som sa s nadšením vedenia mesta, že wow, to je super, ideme do toho, máš našu podporu, presný opak. Ale ja som to potom časom tie prvé roky vnímala, že ja si myslím, že skôr to bola akoby obava. Čo všetko vyjde na povrch. Pretože začali sa mi hlásiť potomkovia preživších skutočne z celého sveta. A niektorí proste celé roky nehovorili, ale držali v sebe horkosť, rôzne traumy, hnev a tak ďalej. A dostalo sa mi také, vieš, ale ten, a išlo meno, hej, a tá, a tí nám vzali to. A ja som si vtedy uvedomila, ja toto nechcem ani počuť, ja to ani nechcem vedieť, lebo mne nejde o to, že teraz budeme ukazovať, že sorry, ale tvoj starý otec urobil to a to, tvoja, ja neviem, ten poslal toho a toho, hej, ten zabil toho a toho. Alebo
kto má, ja neviem, dlažbu okolo domu a na terase zo židovských náhrobkov. Proste mne nešlo o toto, hej, pri festivale alebo pri zbieraní príbehov, ale žiaľ som sa dozvedela rôzne veci, ale dala som si od začiatku naozaj ako by také jasné presvedčenie, vyhlásenie, že keď mi aj niekto poslal príbeh a boli tam nejaké konkrétne mená, tie sme tam nikdy neuverejnili, lebo mne nejde rozputávať zase vášne a rôzne takéto negatívne veci v dnešnej dobe, ale práve a nejde nám primárne ani len hovoriť o holokauste, lebo židovská téma je oveľa širšia téma ako len holokaust. Takže my chceme ukázať aj to, keď tí susedia žili v tých krásnych vzťahoch, keď fungovali spolu, keď si pomáhali, keď jeden od druhého boli závislí a podobne a mali sa radi a všetko bolo v poriadku. Takže my chceme v rámci tých festivalov priniesť naozaj taký široký pohľad a chceme zámerne a snažíme sa o to od začiatku vytvárať platformu, kde zámerne dochádza k interakciám židovského a nežidovského obyvateľstva, aby sa mohli vzájomne spoznať, rešpektovať a tak ďalej. No a prešli 3 ročníky, pripravujeme 4. ročník a tá klíma sa veľmi, veľmi mení a to nás veľmi teší. Ja veľmi oceňujem aj tú spoluprácu s gymnáziom, zrovna ktorú máme, pretože tí študenti sa vždy, aj profesori, zapájajú aktívne a tá osveta prechádza aj na tú ďalšiu generáciu. Takže. A príkladom tých dobrých susedov sú možno tie príbehy záchrancov, ktoré tiež spracovávate vlastne nie len ako keby príbehy preživších a tých, ktorí zažili tie útrapy, ale zvlášť ešte ste sa venovali v rámci festivalov všetkých si myslím, aj tým, ktorí vlastne sú známi tým, že pomohli, že ukrývali, že pomohli im odísť a tak ďalej. Takže to len ako doplnok. Ide to ruka v ruka. Myslím si, že tie okolité kopanice boli plné proste ľudí a hrdinov, ktorí ukrývali Židov. Ja sa ešte chcem spýtať na jednu vec, aby teda, lebo to si vôbec nespomínala. Teraz aktuálne si mala celkom veľa práce a cestovania aj v súvislosti s jedným filmom, do ktorého si robila hudbu. A ten film nie je ani tunajší, je americký, je to dokumentárny film 999, v angličtine teda The Forgotten Girls. Je to ako zabudnuté dievčatá. Je to film o dievčatách, o mladých ženách, ktoré boli, čo bol prvý transport do Osvienčimu, teda to boli ženy zo Slovenska. A ty si teda mala tú čest tam robiť hudbu, plus teda bola si na premiére v New Yorku, v Miami, neviem kde všade. Tak len či by si vedela ten film trošku uviesť, predstaviť ho a či sa chystá nejakého šírenie aj tu na Slovensku. Lebo je to novinka, takže zatiaľ asi nie, ale do budúcna. Áno, tak bola to pre mňa veľká výzva, ale zároveň česť sa na tom podieľať a naozaj ten film hovorí príbehy, kde vystupujú naozaj tie preživšie, ten prvý transport, ktorý šiel z Popradu a teda dievčatá z východného Slovenska vo veku od 16 do 25 rokov. Takže keď si predstavím napríklad moju 16-ročnú dcéru, ktorá by teraz mala zažívať všetky tie hrôzy v koncentračnom tábore a myslím si, že ste tu vo veľmi podobnom veku, tak je to momentálne pre mňa nepredstaviteľné ako pre matku a tie dievčatá tam tiež v závere filmu hovoria, že no predstavte si, ako môže byť 16-ročné dievča nepriateľom štátu. Čo tie dievčatá mladé ako urobili, že zrazu boli ako nechcené susedky. Bolo to náročné v tom, že vlastne pozerať sa na tie zábery, na to video skutočne z koncentračných táborov, mnohé autentické zábery alebo mnohé potom už nejakých hraných filmov, dokumentov, až po, ja neviem, ako sedia vedľa seba dve sestry už v dôchodkovom veku a jedna druhej vykrikuje celý život, že prečo si ma zachránila. Príbeh Heleny Citronovej a jej sestry, kde vlastne Helena prišla s 2 deťmi a sestra ju tam, teda Helena videla, ako jej sestra ide s maličkým narodeným dieťaťom na rukách a plus s pár
ročnou dcérou, neviem, či mala 6 alebo koľko a vidí ju, tak zavolá proste si ju k sebe, ale vtedy sa dvere na komore plynovej zatvoria a jej deti dve malinké zostanú tam a ona jej celý život hovorí, ale prečo si ma zachránila? Ty si nemala deti, ty nevieš, čo to je. Ja som tam mala zomrieť s mojimi deťmi a teraz ako proste toto boli neskutočné veci a stále, keď to vidím, tak som z toho hotová a neviem si predstaviť proste s týmito zážitkami žiť. Takže je to, myslím si, že veľmi silný film, že ide naozaj ako dosť tak ako na ostro mnohé veci, ako o nich pojednáva, ich vykresluje. A v podstate my sme ho hrali tu, ako v takej špeciálnej predpremiére v rámci nášho festivalu v júni minulého roku. No a ten film momentálne vlastne v Miami na festivale vyhral prvú cenu za najlepší dokumentárny film a teraz vlastne tento mesiac je v LA, potom ideme v marci do Bostonu a tak ďalej, takže on musí prejsť určitými festivalmi prestížnymi, aby vlastne sa potom ďalej dostal do tej distribúcie, takže verím, že čoskoro bude aj tu. Ďakujem. Prejdem k vám, pán Nemet. Áno? Bola otázka? Ešte tam bola nejaká ruka zdvihnutá. Áno, áno. Ako, je to určite zaujímavý názor. Áno, tie sú verejné, áno. Ale vlastne, ty si asi myslel aj tie druhé mená. Nie, tam jedine, keď niekto spomína s takým ťažkým srdcom na nejakého Slováka, ktorý, ja neviem, pomohol, že jeho starých rodičov šupli do vlaku, alebo takéto veci. Nechcela som to vyťahovať, pretože áno, pri už nejakom vážnejšom štúdiu a tak ďalej človek by sa zaoberal všetkými menami, ale tým, že vlastne my sme v podstate tak v rámci tých prvých krokov, hej, urobiť vôbec nejaký priestor v meste, aby sme vôbec začali o tejto téme hovoriť, tak som to proste vtedy nepovažovala za potrebné alebo vhodné. Ja by som možno doplnila k tomu, že napríklad v Postbellum, ak dokumentujeme príbeh a sú spomínané aj mená napríklad konkrétnych ľudí, ak tí preživší ich poznajú, ale netýka sa to len ľudí, ktorí prežili holokaust, ale aj ľudí, ktorí boli rôznym spôsobom perzekvovaní počas ďalších 10 ročí po vojne od 48. Čiže tie mená sú mnohokrát uvedené. My sa ich snažíme potom ďalej ilustrovať a doplňať akože konkrétnejšie informácie. Čo je ale dôležité a čo si myslím, že aj Mária nejakým spôsobom chce docieliť, je to, že my dnes nie sme v situácii nejakých rozhodcov, sudcov alebo niekoho, proste, kto by mal nejakým spôsobom kázať, že ako ste konali alebo ako konali, možno už tí ľudia ani nežijú, ale že ako konali vaši rodičia alebo starí rodičia. O to sa snažíme, aj keď robíme tie workshopy, že naozaj sa snažíme motivovať všetkých vás a nie len mladých ľudí, ale celkovo aj ľudí možno v mojom veku alebo teda nejakých 30-tníkov, ktorí ešte majú možnosť sa rozprávať, aby sa rozprávali a spoznávali tú históriu minimálne svojej rodiny a širšej rodiny, lebo to je história tých moderných dejín toho 20. storočia. Ale súčasne, aby si uvedomovali, že nie je úplne našou úlohou naozaj byť iba tým sudcom alebo sudkyňou. Že
mnoho našich rodinných príslušníkov bolo napríklad v strane KSČ. Mnoho našich rodinných príslušníkov možno spolupracovalo s EŠTB. Je veľmi dôležité sa s nimi práve rozprávať, že čo bola ich motivácia a tak ďalej. A samozrejme vy môžete vnútorne nesúhlasiť, lebo máte nejak nastavené hodnoty napríklad voči spolupráci so štátnou bezpečnosťou a keď vám povie niekto z vašej rodiny, že jednoducho si chcel zarobiť alebo sa chcel mať lepšie, tak vy to môžete tolerovať, lebo vy to už jednoducho nezmeníte. Môžete sa o tom rozprávať, čo je asi najdôležitejšie, viesť nejaký dialog a nejakú diskusiu. A môžete vy k tomu zaujať postoj, čo je úplne že najdôležitejšie. Že OK, vy si môžete povedať, súčasťou mojej rodinnej histórie bolo to, že moji starí rodičia kolaborovali so štátnou bezpečnosťou, moji prastarí rodičia boli členmi Hlinkovej gardy, boli takýmto a takýmto spôsobom nastavení a vy k tomu zaujmete, ale ja s tým nesúhlasím, lebo vy to už jednoducho zmeniť nedokážete, ale vy môžete k tomu zaujať postoj a môžete to nejakým spôsobom komunikovať ďalej, lebo dnes už tá spoločnosť je inde a tým pádom vy môžete povedať, že ja nesúhlasím s tým, čo robili moji prastarí rodičia, konal by som inak alebo konala by som inak a tak ďalej. Ale ako keby to poznanie, ja možno ako keby aj tuším, že prečo bola vôbec položená tá otázka, je strašne dôležité. A práve nejaké zahmlievanie sa tu dialo tie 10 ročia aj práve ako keby tým režimom a myslím si, že už dávno by sme mali prestať zahmlievať a naopak mali by sme vyťahovať práve tie príbehy, tie mená. To robí napríklad aj Medlin Vatkerty, keď som spomínala napríklad literatúru, tak listy Jozefovi Tisovi, to je práca s archívnymi materiálmi tisícok príbehov ľudí, ktorí sa snažili získať napríklad prezidentskú výnimku, ale tie mená sa už jednoducho musia dostávať do toho povedomia. A ešte možno poviem jeden úplne konkrétny príklad. Sorry za zdržiavanie. Takto asi pred 10 rokmi alebo 9 rokmi na jednom podujatí divadla Pôtoň v Bátovciach bol jeden študent herectva na konzervatóriu v Nitre, ktorý mal práve starého otca, ktorý bol gardistom a v Nitre veľmi ako keby aktívnym. A my tu máme nielen spomienkový optimizmus na obdobie komunizmu a socializmu, my tu máme spomienkový optimizmus ešte aj na obdobie slovenského ľudáckeho štátu. No a práve jeho detko mal ten spomienkový optimizmus. A mali sme tam takúto diskusiu v rámci podujatia Psota na Slovensku, kedy tento študent, veľmi šikovný mladý herec, vystupoval najskôr, že čo to rozprávame o tom slovenskom štáte, že kto sa mal zle, však veď bola práca, zrazu áno, však veď každá vojna prináša v nejakom odvetví aj nejakú prosperitu, napríklad v zbrojnom priemysle a jednoducho tí Slováci predsa zrazu mnohí a primárne teda katolíci sa dostávali k majetku, o ktorom by v živote nikdy nesnívali a dostávali sa k nemu prostredníctvom arizácie a tak ďalej. Čiže akože ten spomienkový optimizmus je de facto aj prirodzený. Ale vlastne, čo bolo najdôležitejšie, bola nejaká diskusia s tým chalanom a nejaké rozkľúčovávanie toho, že kde sme už dnes ako tá spoločnosť. Ako vnímame holokaust, že to bola najväčšia genocída, jedna z najväčších tragédií vôbec ľudstva, kde zahynulo viac ako 6 miliónov ľudí so židovským pôvodom. My tu máme dnes právoplatné rozsudky, kedy predstavitelia Slovenskej ľudáckej republiky boli právoplatne odsúdení a boli potrestaní smrťou, boli popravou jednoducho. Čiže ako keby nejaké osvetľovanie a velebenie tohto režimu a tých jednotlivých mechanizmov, ktoré sa v tom čase diali, čo bola napríklad aj Hlinková garda, je dnes už z nášho pohľadu dôležité nejakým spôsobom odsúdiť a nie ich velebiť. Čiže to je len možno ako keby ešte konkrétny príklad. A ten chlapec vlastne naopak dnes už, alebo neviem teda, či je starý otec ešte žije, ale viedol dlhé diskusie so starým otcom a potom sa naopak snažil byť aktívny aj v rôznych dobrovoľníckych činnostiach práve pri napríklad čistení židovského cintorínu a
je to vlastne o tom, že proste vy už musíte zaujať postoj, vy jednoducho nezmeníte činy tej minulosti. Ja mám v podstate zo osobnej skúsenosti veľmi podobný príbeh s príbuzným, ale to je teraz jedno. Len teda, že presne viem, o čom ste hovorili, aj ja som mal takéhoto príbuzného a aj som k tomu chcel ešte niečo, ale prejdeme už vám, pán Németh, možno sa k tomu dostanem neskôr. Nech teda, aby ste sa dostali k slovu. Mňa by veľmi zaujímalo, čo vy osobne, čo je vlastne prakticky vašou náplňou práce, čomu sa vy venujete, čo vás tak naplňa, prečo to robíte, že áno, že pracujete v komunitnom centre, ale z čoho tam vlastne tá práca pozostáva, z akých oblastí, to by ma zaujímalo a verím, že aj ostatných. Dobrý deň ešte raz, ja sa ospravedlňujem, ak niekedy zaťahnem trošku po východniarsky, ale sem tam mi to ujde. My pracujeme, ja tu zastupujem organizáciu, ktorá sa volá Platforma komunitných centier, to znamená niečo také strešné ako stavovská, cechovská organizácia. Ale keď si to rozmeníte na drobné, tak je to vlastne cca 250 rôznych inštitúcií v tzv. Sociálne znevýhodnených prostrediach, väčšinou sú to teda osady, kde žijú marginalizované rómske komunity, alebo teda Rómovia, a s ktorými tieto komunitné centrá pracujú. Nie sú to také tie kultúrno-komunitné centrá, kde sa pracuje s komunitou tehotných mamičiek, komunitou seniorov alebo niečím podobným. Je to téma, ktorá v našej spoločnosti rezonuje. Ja verím, že každý z vás, čo tu sedíte, má na to svoj názor. Možno nie je pozitívny, ale treba o tom rozprávať. Prečo tie negatívne názory sú, ako vznikajú, na základe čoho sú vytvorené, aké sú naše predstavy, čo si myslíme, čo vieme. A tak ako tu moje predrečníčky veľmi pekne v téme, ktorá je trošku odlišná, ale aj v mnohom podobná, naznačili, tá konfrontácia názoru je jedna z mála možností, kedy sa môžeme nejako posunúť. Pýtal ste sa, čo robíme, my pracujeme s tými ľuďmi. Ja na to možno nevyzerám, ale posledných 25 rokov som bol v osade každý deň. Dnes nebudem. Je to prostredie, ktoré nie je príjemné. Žijú v ňom ľudia, ktorí žijú v tzv. Dlhodobej generačnej chudobe. Čo to vlastne je, to dlhodobá generačná chudoba? Tak to znamená, predstavte si, že vy ste chudobní. Nemáte mobil, máte len nejaké minimálne oblečenie, tak nejako prežívate zo dňa na deň, neviete, čo budete jesť o týždeň, či vám tie peniaze vystačia alebo nie, nemáte prácu, musíte riešiť milión drobných vecí, ktoré si vy teraz ako tu sedíte, neriešite. A toto robíte vy, toto robia vaši rodičia, toto robia vaši starí rodičia a to robilo ešte ďalšie 3 generácie pred vami. Čiže vy vlastne ani neviete si predstaviť niečo iné. A to je dlhodobá generačná chudoba. Tá dlhodobá generačná chudoba má svoje znaky, môžeme sa o tom potom rozprávať, a tá vedie k tomu, že títo ľudia sú doslova do písmena vylúčení z našej spoločnosti. A vy sa teraz môžete povedať, ako vylúčení, prečo vylúčení? Veď majú tie isté práva, čo my. Áno, možno de jure áno a niekedy aj de facto, ale prax života, a tá prax života je dôležitá. To znamená, ak sa postavím ja so svojím oblečením, so svojím jazykom a vyjadrovaním a vedľa mňa sa postaví Róm, ktorého posledných 5 generácií nedostali také vzdelanie ako ja. Nežil v takom prostredí ako ja. Nemohol sa tak učiť ako ja, lebo tam bolo milión okolností, prečo sa tak učiť nemohol. Tak je tam ten rozdiel. A veľakrát sa nám stalo, že ak my teda za týchto ľudí, ktorí k nám prídu s nejakým problémom, a to je to, čo okrem iného riešime v komunitných centrách, tak ten človek si ten problém skrz týchto znalostí, schopností, komunikačných zručností, možno aj takého halo efektu, že oblečenia, nevedel vyriešiť. A ak ja zvinem ten telefón a rozprávam, tak zrazu ten problém sa vyriešiť dá. A to je to vylúčenie v praxi. Možno jedna ďalšia podstatná vec, čo v komunitných centrách aktuálne sa deje, a to je tzv. Komunitná práca. To nie je hranie sa s deťmi, to nie je doučovanie, to nie je nejaký ping-pong alebo iný šport alebo klub, to je záujmová činnosť. Komunitná práca znamená, že vy máte skupinu ľudí na nejakom území, ktorá nevie to, čo vy, nedôveruje si, nevie ísť za starostom a povedať, starosta,
my tu chceme smetný kôš, lebo chceme si vyčistiť prostredie alebo čo. Nemá tieto zručnosti. A komunitná práca je to, čo by malo naučiť tých ľudí zmocniť, alebo respektíve dať im tie nástroje na to, aby vedeli svoje problémy riešiť sami. Áno, je to veľmi pomalý a nekonečný proces, pretože paralelne riešite milión krízových situácií, ale bez toho procesu sa títo ľudia neposunú. Týchto ľudí je tu veľa. Nie je ich tu málo. Nevysublimujú, nezmiznú, nepresťahujú sa. Ak jedna obec takúto komunitu nejakým spôsobom, to je jedno akým, vystrnadí, tak oni nezmiznú, oni sa presunú inam. A ten problém sa prenáša niekde inde do iného územia. Ja možno nerozprávam veľmi súvisle, že teda k téme, a veľmi rád by som potom možno prešiel... Myslím, že to dáva zmysel. Prešiel k diskusii, lebo ja tu môžem hovoriť, čo chcem, ale vás nepresvedčím a vidím na niektorých očkách, že niektorí už tak nesúhlasia, niektorí by ako radšej stichli, niektorí nemajú názor. Ale fakt je ten, že to nie je jednoduchá práca. Pýtal ste sa, čo mňa k tomuto motivuje. Motivujú to ma k tomu 3 veci. Títo ľudia, o ktorých hovoríme, sú úprimnejší ako my. Povedia vám rovno, či sa vám nepáči niečo a keď ľúbia, keď nenávidia. Ale keď sa s vami pohádajú, tak na mňa nezazerajú pol roka, že ty si mi vtedy a ja si to musím pamätať a teraz ti to vrátim. Ale na druhý deň je iný deň, iný príbeh. To je prvá vec. Druhá vec, strašne veľa sa človek naučí. Je to paradox, ale musíte načítať všetky možné okruhy problémov, ktoré v bežnom živote existujú. Musíte naštudovať milión zákonov, milión noriem, milión príručiek, milión inštrukcií. Musíte to riešenie nájsť a potom ho musíte ešte aj tú inštitúciu, s ktorou rozprávate, presvedčiť, že to, čo vy ste našli, je pozitívne alebo že sa to dá. A to je také pre mňa, akože ja som vyštudoval 3 vysoké školy v týchto komunitách, aj keď sa to možno, že nezdá. No a poslednú tému, čo mňa motivuje, je práve takáto diskusia. A možno nie v takomto formáte, kedy ja mám mikrofón a vy sedíte a medzi nami je 10 metrov, ale veľmi rád si sadnem potom s tým, kto so mnou nesúhlasí, na 1,5 hodinovú kávu a môžeme sa rozprávať veľmi osobne. A veľmi rád konfrontujem také tie predsudkové názory ľudí s každodennou realitou, ktorú žijú títo ľudia. A pozor, aby sme ešte odlúčili jednu časť názoru, ja nehovorím o všetkých. Všetci Rómovia nie sú rovnakí, vy tu nie ste všetci rovnakí, my tu nie sme všetci rovnakí. Tak ako v dedine je niekto pijan, niekto bije svoju ženu, niekto je lenivý, ja nehovorím, že to je správne, niekto je záškolák, niekto neviem čo, tak ani v tých rómskych komunitách nie sú len všetci zlí, len všetci leniví alebo len všetci dobrí. A áno, nedá sa pomôcť každému a áno, nie každý chce tú pomoc. Ale potom je tam veľmi veľa ľudí, ktorí tú pomoc chcú, ktorí ju potrebujú a ktorí si sami pomôcť nemôžu. Neviem, či som odpovedal, ale... Určite, dokonca aj na niektoré ďalšie otázky. Ale chcel som sa spýtať možno aj konkrétnejšie aj na tie stereotypy. Lebo ľudia majú často nejakú predstavu. A možno, že tá predstava je krytá aj nejakou osobnou skúsenosťou a to je ale možno práve to, že áno, tak sú aj takí a oni zrovna stretli toho, kto bol lenivý, no tak sú leniví všetci a tak ďalej. Ale že s akými stereotypmi sa vy stretávate, lebo vy tam pôsobíte, vravili ste 25 rokov, myslím, že už máte určite bohaté skúsenosti, teda s akými stereotypmi najčastejšie sa stretnete a ako na ne reagujete? Vy ste mladí ľudia a viete, čo je to hoax, že? Viete, čo je hoax, áno? Zakývajte hlavou, tí, čo vedia. Super, aby sme sa trošku ožili. Prvá vec, keď pri vyvrácaní alebo bojovaní s hoaxom je, že ten hoax nepomenovávate. Čiže ja teraz nevymenujem, že toto je stereotyp. Zdvihnite ruku tí z vás, ktorí ste boli v nejakej osade. Osada. Super. Ďakujem. Áno. Teraz zdvihnite ruku tí z vás, ktorí máte tak generálne vo vzťahu k Rómom, rómskej komunite pozitívny názor. Nebojte sa, to je diskusia, dobre. Dole, zdvihnite ruku tí z vás, ktorí majú negatívny názor. A to tiež je fajn, ako mať negatívny názor. Je dobre, že máte názor.
Dobre. Klobúk dole pred tými, čo teraz zdvihli ruku. A zdvihnite ruku tí, ktorí nemajú na toto názor, alebo to nevedia posúdiť. Super, ďakujem. No a áno, to je to. To, čo som spomínal na začiatku, každý z nás má v sebe nejaký, alebo pri posudzovaní, pri vstupe do komunikácie akékoľvek, má nejaký názor. To znamená, vidíte mňa nejako oblečeného, ak by som tu mal punkové oblečenie, alebo ak by som mal klobúk, ak by som prišiel v takých voľných indických šatách, tak by ste si na mňa utvárali názor. To je normálne. Každý si taký, volá sa to halo efekt. To znamená, ešte ma nepoznáte, ešte som ústa neotvoril, a už máte na mňa názor nejaký na základe toho, ako prídem oblečený. Potom tie ústa otvorím a nejako rozprávam. Tak keby som hvárel po šarísky, tá si povíce, že gáčo. No. Áno, ako to je druhá vec. Snažím sa nezaťahovať. A to je druhá vec. Tam ďalej pokračuje ten vár. Už viete, tak vyzerá nejak divne, je oblečený v takých otrhaných šatách, nerozpráva po slovensky, Boh vie, čo vlastne rozpráva. Mohol by som byť ešte taký, že nejaký drzý, že sa kníšem, alebo ja neviem čo, pľuvnem sem tam na zem. A ešte nič a vy už by ste na mňa mali názor. Ešte nič, nič sa nestalo. Hej? A to je presne to, čo sa deje z mnohokrát, že ľudia, ktorí, a česť toho vašej skupine, že teda ako naozaj tu drvivá väčšina v osade bola, že ľudia ani nevedia, o čom rozprávajú, ale rozprávajú. Lebo to je také príjemné. Hej, my tu takíto naši svoji a tí sú tam tí zlí, lebo a teraz príde k vyrátaniu celého toho negatívneho. Áno, je pravda, a treba to povedať, že táto skupina je viditeľná. Líšia sa. Biológia nepustí. Sú tmavší. Ja vás poprosím, postavte sa všetci tí, čo majú okuliare. Postavte sa. Musím aj ja? Musíte. Postavte sa. Ja som moderátor. Dobre, takže vidíte? A ste iní. Ste iní. Pozrite sa všetci na tých, čo stoja. Popozerajte sa po tých, čo stoja. Ja som ešte inšiel, mne tie brýle aj padajú. No vidíte. A už ste, áno, je to blbosť. Ešte si urobíme cvičenie a potom vám to poviem. Poprosím všetkých tých, čo majú okuliare, aby vstali a išli dozadu a stáli vzadu. Poďme. Vy, moderátor zostane. Poď všetci tí, čo majú okuliare, nech sa postavia a nech stoja vzadu. To je jedno, akékoľvek. Stojte vzadu, áno, pekne sa tam postavte. Neopierajte sa o stenu, poprosím, stojíme. A toto sa deje tým ľuďom. Presne tak, ako ja teraz hovorím. Stojte tam. Všetci sa pozrite na nich. To sú oni. To sú tie okuliarnatí. Tie potvory jedné hnusné, čo nám tu miesta zaberajú. Stojte pekne tam. Dobre. Teraz ste v takej tej odbornej terminológii tzv. Separovaná komunita. To znamená, ste identifikovaní na základe nejakého znaku, ste označení, ste vylúčení z kresielok, stojíte, všetci, pozerajte na nich, nie na mňa, na nich pozerajte, nech si to vychutnajú. To je tá komunita okuliarnatých. To ste separovaní. Ak by som vás poslal na chodbu, tak ste segregovaní. Lebo medzi nami bola ešte 10-metrová vzdialenosť. No, aké to je jednoduché niekoho označiť? Medzi vami sú športovci, úspešní, inteligentní ľudia, ktorí sa zaujímajú medzi tými, čo stoja, ľudia, ktorí čítajú, ľudia, ktorí študujú. A mne to je jedno, lebo ste okuliarnatí. Áno? A medzi vami sú aj leniví ľudia. Niekto je lenivý, ja som lenivý. Medzi vami sú takí, ktorí, ja neviem, možno trošku nadávajú. Medzi vami sú takí, čo hrajú hry, také jemné negatíva. Aj to je tam. Niekto z vás chce pracovať, a nemyslím akože podávať veľké výkony, ale ako zarábať, niekto nechce, niekto sa spolieha na mamka, na ocku. Takí ľudia medzi vami sú. Nie je žiaden spoločný znak, ktorý okrem tých okuliarov vo vašich charakterových vlastnostiach, ktoré by som vám vedel priradiť. Ste každý jeden individuálny človek a jediný problém, čo máte, že máte okuliare. No a to je, teraz si predstavte, že by ste boli nie okuliarnatí, ale hnedší.
A že tie okuliare, keď dáte dole, tak už ste takí istí ako tí, čo sedia. Ale že tú kožu si proste nevymeníte. A kdekoľvek vy ste už dali, slečna, vidím, už by ste si chceli sadnúť. Nie, ešte postojte. A to sa k vám ešte relatívne slušne správame. Teraz na základe toho, že ste okuliarnatí, by som sa mal ja nad vami, no ja nie, ale ani vy nie. Pani riaditeľka by sa mohla cítiť, že je viac. Že ona nemá okuliare, ona je proste niečo viac. A že by sa k vám tak mohla správať. A že by sa takto ku vám správali každý deň, v každej jednej inštitúcii, na každom jednom úrade, v každom jednom momente. Vojdete do prach z prostého obchodu a už ste okuliarnatí. Vojdete na úrad práce a už ste okuliarnatí. Vojdete na políciu a už ste okuliarnatí. A toto sa tým ľuďom deje. To sa im reálne stáva. A s tým sa oni musia nejakým spôsobom vysporiadať. Navyše hovorím, ešte stále rád pripomínam, že ich schopnosti, zručnosti, znalosti a komunikačný stupeň nie je taký ako váš. Vy sa viete postaviť a povedať, že ja som okuliarnatý, však čo vám je do toho? Oni toto nevedia. Mnohokrát. A to je ten princíp tvorby tých predsudkov a toho, s čím sa títo ľudia naozaj stretávajú. Dobre, poďte si sadnúť, stačilo, ako postáli ste si. Ale čo je ešte možno dôležité predtým, než tu akože príde nejaké označenie k segregovaniu napríklad tých okuliarnatých alebo ľudí s inou farbou pokožky, inej národnosti, inej sexuálnej orientácie, tých ako keby možností je žiaľ veľmi veľa, tak je ako keby nejaké vytvorenie, pomenovanie niečoho a na základe toho vytvorenie ako keby nejakého konsenzu, aspoň v nejakej skupine ľudí, kedy sa to stáva nejakou ideológiou, alebo môže to končiť až v nejakej ideológii, tak to bolo aj počas druhej svetovej vojny a celé to vychádza z nejakých už naozaj, že tisícročia prítomných stereotypov, ktoré sa v tej spoločnosti rôznymi spôsobmi tradovali, rozširovali a tak ďalej. Lebo jednoducho Adolf Hitler neprišiel z ničoho nič, lusknutím prsta spolu so svojou sebrankou, ja to poviem takto, sorry, ale to už bolo na základe niečoho. Tie konšpirácie, tie stereotypy k židovskej menšine tu boli prítomné, že ešte pred Ježišom Kristom a Ježiš Kristus a kto zabil Ježiša Krista, Židia. To je jeden z tých úplne že najstarších stereotypov, ktoré poznáme v spojitosti so židovskou menšinou. A to sa iba nabaľovalo, až to skončilo holokaustom. A ten antisemitizmus nezmizol, že vôbec, ani po druhej svetovej vojne. Ak sme tu spomenuli iba návraty niekoľkých desiatok preživších na územie dnešného Slovenska, tak a tí ľudia, aký postoj mali voči ľuďom, ktorí prežili, nehovoriac o pogromoch, ktoré sa diali ešte po ukončení druhej svetovej vojny na území Slovenska. A nehovoriac o tom, že áno, antisemitizmus bol súčasťou aj ďalšieho režimu, komunistického režimu. Už 50. roky a slánski procesy boli toho jasnou ako keby verziou a ten antisemitizmus tu je dodnes 90. roky a vznik samostatnej Slovenskej republiky, nástup naozaj že náckou aj do politického vedenia tohto štátu, lebo SNS 90. rokov bola naozaj že taká už neonacistickou až minimálne, alebo že jednoducho nejakým spôsobom poburovala k tomu, ako iba ten slovenský ľud, ktorý teda je ešte stále, že ťažko charakterizovateľný, lebo o miešaní nejakých kultúr a národností by sme sa tu mohli rozprávať, že neustále, ale nejaké burcovanie nie voči Židom, ale práve voči Rómom, voči rómskej menšine, voči maďarskej menšine tu bolo prítomné a stále prítomné je. A ten antisemitizmus dnes už napríklad aj vo vojenskom konflikte Izrael-Palestína má zase úplne že ďalšie rozmery. A to sa týka úplne akejkoľvek segregovanej skupiny, že jednoducho tu musí vzniknúť niečo, čo sa nejakým spôsobom ďalej rozbujnieváva. To už som teraz povedala ako otupieviava. Sorry. Ale
niečo, čo jednoducho má ten priestor na to, aby to rástlo. A keď sa pozrieme na tú dnešnú súčasnú dobu, tak je to extrémne nebezpečné, lebo my tu máme internet, ktorý má nekonečné možnosti, ktoré nie sú nejakým spôsobom regulované, alebo v mnohých prípadoch nie sú regulované. A ak tu niekto povie, že ja neviem, napríklad Polovková z neziskovky je zahraničný agent, no akože že veď aj ja mám už milión tých nálepok a len jednoducho, ak tu je tá spoločnosť, ktorá to bude tolerovať a ktorá to bude podporovať, tak nakoniec budeme za tými dverami. Ja a mnoho ďalších ľudí. To ste otvorili tému, ktorej som sa aj chcel tak širšie venovať, ale pozeral som teraz hodinky, že asi už to širšie moc nebude. Ale môžeme to nejako aj spojiť, veď, lebo chcel som dať taký fakt široký priestor potom aj vám, ale môžeme sa dohodnúť aj tak, že budeme pokračovať nejako s tým, že vy úplne slobodne sa pýtajte, hej, sa budem snažiť sa aj dívať, ale ma upozorníte, keď sa niekto bude chcieť zapojiť do debaty, alebo teda dáme potom samozrejme priestor, ale ja som ešte chcel sa práve tomu internetu povenovať, lebo ono tie stereotypy a tie nálepky, tak to je stále, hej? Ale teraz je taká možnosť, že vlastne ten internet je taká obrovská krčma, kde má úplne každý možnosť to povedať a šíriť to. Kedysi to bolo obmedzené, nedalo sa to šíriť tak jednoducho. No a čo som sa chcel spýtať aj vás, že ako vnímate v podstate takú vec, ono to je také abstraktné, filozofické, ale že ako hodnotu nejakej pravdy, niečoho, lebo ja mám pocit, že aj ľudia, ktorí napríklad považujú nejakú skupinu ľudí, to je teraz jedno koho, za nechcených susedov, tak sú ovplyvnení nejakou ideológiou alebo nejakým názorom, ktorý možno videli na internete. A pritom ten názor bol postavený na úplne nesprávnych, chybných informáciách, zmanipulovaných informáciách a vôbec si to neoveria a je im to v podstate jedno. Taký príklad, len jeden a potom by som bol rád, keby sme sa o tom porozprávali. Jeden politik, to je úplne jedno ktorý, vypustil do sveta, to už je dávnejšie, informáciu o imigrantoch, jednoducho, to je jedno, aká to bola informácia, boli tam detailné čísla, údaje, ako sem prídu a bude zle. A potom sa ukázalo, že to je blbosť, že jednoducho to bola nepravda a bol konfrontovaný v televízii a obhajoval sa tým, že predsa bolo napísané v tom príspevku, že to je z neovereného zdroja a že vlastne v pohode. Tak, že vlastne on tam nepočítal s pravdou, tento človek napríklad, že by išiel šíriť niečo overené, správne, on len šíril tú ideológiu. A keď to náhodou je chyba, tak nevadí, však to sa stáva. Tak čo si myslíte vy a možno aj z vašich pozícií, aj z pozície práce s Rómami o tom, čo sa šíri na internete a či sa s tým dá ako niečo robiť? A takisto možno aj teda potom dáme slovo pani Polovkovej, že aký má na to názor ona a takisto Mária. Ja by som to možno ešte vrátil trošku pred toho politika a nemyslím si, že politik je ideálny názor. Politici sú veľmi účeloví ľudia, však aj musia byť, robia politiku a no dobre, tak, ale vráťme sa pred to vyjadrenie akéhokoľvek politika, ktorý povie s veľkou radosťou čokoľvek, čo sa hodí k dosiahnutiu jeho politických cieľov. To nám je jasné, áno. Čiže ak ja vás chcem presvedčiť, že voľte mňa, no tak nebudem rozprávať to, čo sa vám nepáči. Predstavte si takého bežného človeka, Jozef Mak alebo občan X. Neveľmi sa mu darí. Áno, nezarába veľa, nezarába ani málo. Pozor, keď si to porovnáme, ja neviem, s Moldavskom, alebo s Bieloruskom, alebo s Ukrajinou, tak Ukrajina teraz nie, ale nejakou takou inou postsovietskou krajinou, ktorá nie je v Európskej únii. Čiže nezarába veľa, chcel by viac. To, že na to nemá schopnosti, zručnosti, vedomosti ani prax, to ako nebaví, ale ja chcem zarábať viac. Každý by chcel zarábať 1 milión. Žijem nejaký život, mám nejakých x rokov, chodím do tej práce, 8 až 10 hodín, potom z tej práce idem trošku sadnúť do krčmy, lebo treba sa odreagovať. Ak som ženatý, mám doma manželku, ak nie som ženatý, tak idem k mámke k ockovi. Navečeriam sa, ráno vstanem a to isté. A toto robím 5 dní, 10 dní, mesiac, týždeň. Ste spokojní s takým životom? Ten človek nevie povedať, čo mu chýba, ale niečo mu chýba. Nie je spokojný. Nevie so sebou pracovať, nevie sa posunúť ďalej. To je realita bežného dňa. Stretávate sa s takými istými ľuďmi, lebo však v tej práci, ja hovorím také všeobecné frázy, je väčšina takto nespokojných a chceli by niečo iné, ale peniaze treba, do práce chodiť treba, ten život treba žiť a tak ďalej, tak ďalej. Toto všetko vedie k tomu, že ste frustrovaní.
až naštvaní, alebo nasraní, keby som to tak ako úplne priamo povedal. Ste naštvaní a hľadáte niekoho, kto za to môže. Kto môže za to, že ja musím chodiť do tej roboty, ja mám len nejaký priemerný plát, mne sa nedarí, mňa nejaká žena nechce, tuto sedím v tej krčme a neviem čo všetko a vlastne to aj neviem zadefinovať, ale ste naštvaní. Tá naštvanosť je to úplne najjednoduchšie to voči niekomu obrátiť. Tak ja by som mal prácu, keby tu neboli tí migranti. Lebo nás tí Rómovia len vyžierajú, lebo len kradnú, lebo nič nerobia a všetky naše sociálne dávky idú na Rómov. Inak mimochodom vedeli ste, že v štatistikách len 12,6% sociálnych dávok poberajú Rómovia, že tých zvyšných 85% sú bieli, ktorí berú tie dávky. Ako pozor, ale to sú fakty, ktoré takéhoto človeka nezaujímajú. A to je jedno, či to budú migranti, či to budú Židia, či to budú Rómovia, to je fakt. A potom teda ako, keďže k tomuto názoru nejako inklinujem, páči sa mi, konečne mám nepriateľa, konečne viem, kto je za to zodpovedný, viac, menej, no tak sa samozrejme pridávam k takýmto názorom. Do toho vstúpi internet, a tu už sa dostávam k vašej otázke. Ja keď mám niekedy veľa času a chuť, tak si otvorím nejaký komentár, kde ako náhle je niečo vo vzťahu, že napríklad tí Rómovia nechcú robiť a teraz je tam 300 komentárov, že jak nechcú robiť. Tak si tak sadnem, viem, že varím si kávu a 3 hodiny odpovedám. A viem, že na to bude stať 3 hodiny a odpovedám. A ak sa nenecháte vytočiť, lebo niekedy to naštve človeka, aj keď vám povedia tí 3 bodky, tak ak sa nenecháte vytočiť a opakujete veľmi racionálne argumenty, nesklznete na tú primitívnu úroveň nadávok, tak diapazón, čiže možnosti diskusie týchto ľudí nie sú neobmedzené. Najprv na vás vytiahnu toto, potom na vás vytiahnu toto, potom prejdeme ku LGBT, potom prejdeme neviem k čomu, potom k tretej svetovej vojne, potom k zlým Američanom, ale to tak za hodinu a pol tie argumenty vyčerpajú. A vy keď stále idete to isté, tak zrazu zistíte, že tí konšpirátori, ja neviem, dezoláti, neviem, jak sa to nazýva, nechcem tú skupinu označiť, že jednoducho už potom nemajú čo povedať. Ja som ich nepresvedčil, oni sú len ticho. Oni nezmenili svoj názor, ale už nemajú čo povedať. A ak by nás takých bolo viac, tak by toto aj inak vyzeralo. Preto sa chcem veľmi pekne poďakovať tým, čo zdvihli ruku a povedali, a tak, prepáčte, použijem vás, tak nenápadne, nie, že by ma bolo vidieť zozadu. Hej, že áno, a nie, to je dobré. Čiže treba mať svoj názor. A treba sa vedieť aj názoru postaviť. A ak toto bude vedieť viacej ľudí, tak možno tá naša spoločnosť, to patetické, že alebo čo je spoločnosť? Ak my sme spoločnosť, túto blondínka v prvom rade je spoločnosť. Áno, čiže to je to, či je internet kontrolovaný alebo nie je, aké má možnosti. Áno, je to slobodné vyjadrenie názoru, mňa to stojí 3 hodiny, to tak raz za týždeň sa na to podujmem, ale dá sa to. Dá sa to aj v tomto. Pozor, a to možno dámy, ktoré pracujú s trošku inou cieľovou skupinou, ale tam to platí o to viac, byť ticho mnohokrát znamená súhlasiť. Aj keď nesúhlasíte, len ste ticho, nepovedali ste svoj názor. Musím vám povedať, že na začiatku svojej pracovnej kariéry o veľmi veľa známych alebo priateľov som prišiel. Ty robíš s tými Rómami. To som slušne povedal. Áno, u nás na východe používame inú terminológiu. Ty robíš s tými Rómami. Robím. A prečo pre nich robíš? Lebo. No. Ale už aj to sa mení. Hej? Lebo mňa nezadefinovalo to, čo robím, ale to, aký som. A to isté sa týka vás. Tak každý jeden názor, a možno sa dostaneme k tým stereotypným, čo vy ste chceli, tak sa dá vyvrátiť. Každý jeden predsudkový, stereotypný názor, ktorý vám nabehne v hlave typu, a to teraz idem proti svojmu presvedčeniu, ale poviem jeden z nich, že kradnú. A na to je milión argumentov a môžeme o tom rozprávať. O tomto jednom a na konci po tých 3 hodinách už vám tie argumenty dôjdu, ja vás nepresvedčím, ale už nebudete mať čo povedať. A to na začiatok stačí pre mňa. Neviem, či sa to dá aj na vašu cieľovú skupinu aplikovať, ale som dlho rozprával, pardon. Ja len nadviažem na to kradnú. Ako to
tomu slovenskému ľudu vadí, že tí Rómovia kradnú a všetci kradnú, aj keď je to teda hlúposť, ale potom akože idú k tým volebným urnám a vtedy mi nevadí, že niekto kradne. Že akože korupcia versus kriminalita v osadách, neriešenie problémov, ale iba prehlbovanie problémov. Mne sa to zdá byť až taký oxymoron vôbec fungovania na Slovensku, že tá naša práca je o nezabúdaní a o tom, že ako by sme si mali pamätať a ako sa poučiť. My si tu nemusíme akože naozaj, ako som tu vravela aj pred chvíľou, že byť sa do hrude, čo všetko sme urobili zle, alebo čo všetko urobili. My to už nezmeníme, ale jednoducho postaviť sa k tomu, zaujať voči tomu postoj a fungovať s tým ďalej. A akože my máme akože nikdy v živote na Slovensku nebolo tak dobre, ako je aktuálne. Nikdy v živote. My sme súčasťou spoločenstiev medzinárodných. My proste každý, alebo samozrejme, že sú tu komunity ľudí minoritné, sú to vlastne napríklad osady a Rómovia, sú tu seniori, ktorí majú úplne, že podvyživené dôchodky a tak ďalej. Akože áno, táto krajina, demokratická krajina, ktorá je liberálnou demokraciou, tu keď sa dávajú v dnešnej dobe nejaké akože liberáli, ja neviem čo, progresívci, tak akože to už sú úplne že nepochopenie termínov, ale ešte máme problém a to je vlastne práve ten problém z tej minulosti, ako postsovietská krajina, ktorá tu mala niekoľko desaťročí ten režim, ktorý úplne inak fungoval, než zrazu aj mnoho ľudí, ktorí teda dôveruje tým konšpiráciám a ich šíri a sú nimi naozaj že veľmi skalopevne ovplyvnení, tak si zrazu akože veľmi výrazne užívajú tú slobodu slova, ktorá tu do roku 89 teda nebola, že vôbec a už vôbec nie v takom rozmere, ako je to aktuálne. A mnoho tých slobôd alebo tých práv neustále pripomínajú, ale neuvedomujú si možno akože tú svoju zodpovednosť. Ale ak sa pozrieme na krajinu, Slovensko, ktorá žije 32 rokov v liberálnej demokracii a to je strašne málo. Viete, ako dlho žije ako demokratická krajina, ja neviem, Veľká Británia, alebo Holandsko, alebo Francúzsko, aká je ich história, ako si oni vôbec vážia nejaké základné dokumenty toho štátu, ako k ním pristupujú, ako si vážia to, že jednoducho nepoznajú nejaký nedemokratický režim vôbec v 20. storočí, čo my teda hneď niekoľko. A jednoducho sme mladí v tej demokracii. Akože tá demokracia je vlastne taká stará ako ja a aj ja sa ešte mám čo učiť. Čiže je to strašne akože dôležité a možno práve aj pri mladých ľuďoch, aby sme si to jednoducho chránili a aby sme si to uvedomovali, že čo máme k dispozícii. Lebo mnohí z vás možno, ja neviem, ešte teraz nás čakajú tento rok ďalšie prezidentské voľby a možno tá demokracia bude už naozaj že veľmi zdecimovaná a bude nás zachraňovať iba to, že sme súčasťou nejakých medzinárodných spoločenstiev. Mám na mysli napríklad Európsku úniu alebo NATO. Hej, a ešte stále na našich hraniciach je vojenský konflikt a úplne akože nechutne metaforicky my môžeme povedať, že Ukrajina je teraz našim obranným štítom, lebo čo keby tam tá Ukrajina, alebo teda obsadili by Rusi Ukrajinu a Ukrajina by nebojovala, tak ide Rusko ďalej, tak ako to urobilo v 68. Alebo čo by sa bolo dialo. Len teda je to v našich rukách. A to, že možno mnohí z vás práve po tých prezidentských voľbách a potom, kedy sa tu už naozaj bude diať čokoľvek, čo aj tak sa mnohé deje. Neviem, či vnímate, že čo sa deje viac ako posledných 100 dní od nástupu novej vlády na Slovensku a to teda naozaj, že má všetko znaky toho režimu a nejakej rozširovaní svojej moci a ukrajovaní postupnom
tých práv a tej demokracie a tej nezávislosti vôbec. Áno, chcem dať priestor teraz na otázky, kľudne. Neviem, kto bol prvý, ale... Považuje Rómov za zlodejov a potom povedzme boli Smer sociálnu demokraciu, lebo ja to vnímam tak, že napríklad z pohľadu môjho detka, že keď mu Rómovia ukradli jablka zo stromu, tak prišiel o niečo, čo má. Ale keď sa postaví minister za stranu Smer a priatelia z tých fondov zmizlo 20 miliónov, nedá sa nič robiť, tak neprišiel o niečo, čo by mohol mať, ale no, ale to je... niečo, čo fyzicky má. Áno, že vlastne nedotklo sa to jeho života priamým spôsobom, ktorý by on akože videl, alebo cítil, alebo počul. Rozumiem. A to je možno vlastne taká jedna súťažnosť aj s tým, čo som rozprávala, keď sa rozprávame o dejepise. A ja neviem, vy sa musíte nabifliť v škole, že vojna začala vtedy, konkrétny dátum, skončila vtedy, začal ju tento štát v spojitosti s týmto štátom. Sú to fakty, ktoré sa vám zdajú byť šialene vzdialené. Ako náhle by ste už poznali príbeh, alebo stretli by ste sa, že prišiel by na diskusiu niekto, kto bol pritom, tak by sa vás to dotýkalo o mnoho viac a možno by ste si z toho o mnoho viac zobrali, než z tých suchých faktov, ktoré je dôležité vedieť, ale treba možno akože uvedomiť si ten rozsah toho, že čo to vôbec znamenalo na životy nielen toho konkrétneho človeka, ale na životy jeho rodiny, alebo život toho mesta, alebo toho sídliska, v tom čase neboli úplne sídliska, dobre, ale akože tej najbližšej akože komunity ľudí. A to je to, že uvažovanie v nejakom kontexte a v nejakom rozsahu toho, že áno, jasné, ja sa tiež naštvem na pána Martina, keď mi bude skákať neustále do rečí, alebo ja neviem, alebo akože do mojich slov a budem naštvaná a bude to niečo subjektívne, čo si môžeme vykomunikovať, by the way. Tak ako si detko môže vykomunikovať s nejakými rómskymi deťami na konci ulice, alebo zajde za nimi do osady a sa s nimi porozpráva, že už mi prestaňte kradnúť tie jablká, alebo že poďte mi ich pozbierať a ja vám dám, ja neviem, 20, keď mi ich všetky zozbierate a ostatné, ja neviem, urobím koláč, alebo moja manželka urobí koláč a prídete na koláč a vy mi pomôžete ešte. Akože môže tam byť nejaký deal, nejaká dohoda. Ale čo si detko neuvedomuje je, že a preto bude nahnevaný a veľmi nahnevaný, keď bude voliť ešte možno radikálnejšie, lebo neuvedomuje si, že OK, no však tak dobre, veď čo robia tí politici? Politici iba kradnú, veď každý je úplne taký istý, to sa tu tak traduje z generácie na generáciu na Slovensku, že tí politici iní byť nemôžu, ale tí politici iní byť môžu. Samozrejme, že v každej krajine, aj v tých naozaj že vyspelých demokraciách je nejaká miera korupcie, ale v tých postsovietských krajinách je tá miera korupcia extrémne vysoká. A je to práve ako keby pozostatok nejakej tej minulosti a nejakého aj toho osobného uvedomovania si občianstva, že prečo by ma malo vôbec zaujímať to, že niekto to rozkráda akože štátny majetok alebo dotácie, ktoré proste dostávame napríklad z Európskej únie, kde sú de facto aj moje dane a tú kvalitu môjho života to bude ovplyvňovať nesmierne. Lebo napríklad, keď zmizne každý rok nejakých 20 miliónov z ministerstva zdravotníctva, tak v takomto stave budeme mať tie nemocnice. Ja môžem hromžiť, že ja keď idem zrazu do nemocnice v Novom Meste nad Váhom, tak nemám ani toaletný papier a neviem sa najesť v tej nemocnici, lebo je to čistý hnus a ten lekár, ja sa neviem dostať k špecialistovi lekárovi, lebo ich je tak málo a tak ďalej, lebo tí lekári nebudú ani fungovať v krajine a v zdravotníctve, ktoré akože je neustále podvyživené finančne, ale pôjdu radšej do nejakej vyspelejšej krajiny, kde naozaj môžu vykonávať svoju prácu zodpovedne, kde majú prístroje, ktoré sú spojené s akože vôbec fungovanie v 21. storočí a tak ďalej. Čiže toto je možno akože len takéto neuvedomovanie, ktoré je tu dlhodobo zakorenené vôbec občianstva a vôbec toho, že niekto si tu rozkráda štát, tak má dopad priamo na konkrétnych ľudí a má dopad aj priamo na mňa. Ja neviem nejako zaujať stanovisko k týmto politickým témam, ale viem o tom detkovi. A
Aha, dobre. Detkovi, že podľa mňa málo ktorý človek by chcel robiť kompromis o svojom majetku. Že prečo by môj napríklad detko, a teraz som uvedol nereálnu situáciu, ktorá sa nikdy nestala, že prečo by môj detko mal robiť kompromis so zvodejom o svojom majetku. Ako napríklad Ukrajina nechce robiť kompromis o svojom území s Ruskom. No to je ale trošku iné. Ja viem asi to v inej miery, ale akože ja tam vidím to prepojenie, neviem ako ľudia okolo mňa, ale prečo by mal niekto robiť kompromis so zlodejom napríklad? No, a to je... Už akékoľvek farby. Áno, máte pravdu. So zlodejom sa ťažko robí kompromis. Presne tak, však ako sme normálni, keď mňa okradnú a tu mi Martin zoberie mobil, no tak nebude môj kamarát. A ešte má okuliare, hej. Ako... No napríklad, hej. Čiže áno, ja vás rozumiem. Pozor, rozdiel je v tom, že nekradnú detkovi zeleninu zo záhrady, nekradnú všetci Rómovia. Kradne ju konkrétny Gejza Lakotoš. Áno. Alebo Peter Német, lebo Német je tiež ako rómske meno. Ale, čiže nekradnú ju všetci okuliarnatí, kradne ju Gejza Lakotoš tú zeleninu. Hej, a to je veľký rozdiel. Lebo detko samozrejme, áno, naštve to, je to prirodzené, ako ja to tam pestujem, trápim sa, potom niekto vytrhá. Prečo to ten niekto vytrhal, kto to je a ako s tým človekom alebo ako s tými ľuďmi pracovať ďalej, to je druhá vec. To je veľký rozdiel, lebo naozaj taký ten názor, že však mne nikto nepomáha, nech si pomôžu, hej, alebo ja mám zadarmo, oni majú zadarmo, ja musím platiť a tak ďalej, tak ďalej. V konečnom dôsledku v tých osadách alebo dedinách, obciach a aj mestách, kde sa s touto komunitou pracuje, tam toto alebo výrazne upadá, alebo nie je. Tam, kde sa s touto skupinou ľudí naozaj chudobných, nevzdelaných, vylúčených, s nízkymi zručnosťami nepracuje, lebo niečo, lebo starosta nechce, lebo ľudia nechcú, lebo tá antipatia je obrovská. Tam tieto javy pretrvávajú, pretože ad 1 nemá vžité tie normy, ktoré máte vžité vy. Predstavte si, že viete, čo je najväčší problém v rómskej rodine? Súkromné vlastníctvo. Vy prídete domov a máte svoju poličku. Tam máte svoju košeľu, mikinu, nohavy. Je to vaše. Áno? Toto neexistuje v rómskej domácnosti, kde žije 10 ľudí v jednej miestnosti. To je vaše, čo máte na sebe. Hej, čiže nemáte pojem súkromného vlastníctva. Proste je to naše, všetko je naše. Mám hlad, uspokojím svoju potrebu. Chcem jesť. Chcem čúrať, čúram. Chcem behať, behám. Ja to preháňam do absurdít, chápete? No, ale vrátim sa k tomu detkovi. Čiže áno, detko je nazlostený, lebo mu zmizla záhrada zo zeleniny, čo je úplne logické a normálne. Detkovi neukradol zeleninu Gejza Lakotoš, ale Rómovia, a keď detkovi ešte 2-krát, 3-krát tú zeleninu zoberú, lebo starosta v obci nepracuje s touto komunitou, alebo nikto nepracuje s touto komunitou, čiže sa nejako neposýva, alebo sama sa neposunie, to vám môžem garantovať, že jedného dňa sa tí Rómovia v tej osade zobudia, že tak my musíme žiť pekne. Tak toto nebude, lebo to tak zaznieva. Takže na konci dňa po 3 krádežiach zeleniny je detko fatálne nasratý na všetkých Rómov. A už nerozlišuje. A je to jeho svetonázor. Áno. A to je ten problém. Áno, není to také, že takto vyriešime, hej, že alebo našou diskusiou teraz, alebo ani s detkom, to, čo vravela pani kolegyňa s Pozbelom, presne tak. Možno keby niektoré tie deti pozval, vyzbierali tie jablká, možno nejakú tú zeleninu dal, a nemá dôvod to robiť, ja chápem, je to jeho majetok. Len ak chcem niečo vyriešiť, potom sa nesmiem zakonzervovať v jednom názore. Detko ten názor má a detko nie je ten, čo by principiálne mal toto riešiť. Ja to chápem. Detko má svoju záhradku a pestuje zeleninu. Ale je to nejaká ulica, je to nejaká obec, sú tam nejaké inštitúcie, starosta, komunitné centrum, terénna sociálna práca, miestna poriadková občianska hliadka, zdravotní asistenti, aké sú ešte podporné funkcie, pozície a tak ďalej. Čiže dosť veľa ľudí. Nie sú jednoznačné a viditeľné výsledky, ale opakujem ešte raz, tam, kde tieto aktivity prebiehajú, tam je tá drobná kriminalita na veľmi nízkej úrovni, ak vôbec nejaká je, lebo, a to posledná vec, čo k tomu poviem, a veľa rozpráv, kradla sa zelenina aj predtým, aj keď tu neboli Rómovia. Ja neviem, vy ste mladá generácia, ale ja som chodil na jablka do záhrady, že
keď som tak videl, alebo na kukuricu. Neviem, či ste chodili na kukuricu, hej, že, a to, že zo štátneho, hej, no tak ako nebolo štátne. Niekedy som... Áno, hej, to vidíte, no. Čiže pozor, a pradedkovi vášho detka ukradli jablka tiež, len to boli chlapci Janka Kupkovie z horního konca a to sú také zlaté deti, no tak ako však sú maličké, však ešte sa toto, no tak, a viete, a to je ten rozdiel v narratíve, hej. Nie je to riešenie niekde inde, ja len odpovedám na tú situáciu s detkom. K tým politickým oxymorom to ja sa vyjadriť neviem, ja si tak o Romov rozprávam väčšinou. Ja som mal otázku. Áno. A teda dve, aby sa ešte ste rozprávali, ale vrátim sa k tej prvej. A čo som chcel povedať, že vy ste tu hovorili o tom, ako tí naši akože vrcholní politici, alebo tá vrcholná naša politika trpí to vysokou mierou korupcie, hlavne u nás ako v tej postsovietskej krajine. A my keď si to uvedomíme, tak my sa vrátime naspäť k tomu podľa mňa akože slovenskému najnižšiemu púdu, že Slovákovi nevadí to, že nie je postavená diaľnica, Slovákovi nevadí to, že nemá tú nemocnicu, Slovákovi nevadí až takto, že si musí nájsť vlastný toaletný papier, ako mu vadí to, že on není ten, čo si nemohol ukradnúť 20 miliónov. A to je podľa mňa ten problém. To vadí. A neviem, či chcete zareagovať, ale prešiel by som, ak nie teda, prešiel by som ďalšie. Pokojne, môžete sa venovať stand-upu v ďalších. Lebo akože bol to super vtipný komentár. Ja na to neviem reagovať. Keď si na to vystavíte jeden špeciál stand-upu, tak to bude super, no. Ale to sa pozor, akože to nie je akože len tak odkladka, akože nejaký vtip, toto hovoria aj nejakí sociológovia a nejaké akože významné osobnosti našej akože politickej a inteligenčnej obce, takže... Áno, len akože vyznieva to tak tragikomicky. Tak do kabaretu to tak vyznieva. Áno, ale akože ja by som úplne že negeneralizovala až takýmto spôsobom, lebo aj teraz tu sedíme mnohí ľudia, ktorí by sme asi nechceli byť skôr v tej pozícii, že mi je to jedno a radšej by som chcela mať tých 20 miliónov ja, alebo 25. Ono je to naozaj o nastavení človeka, že a nemôžeme povedať tak ako o všetkých Rómoch, že sú zlí, tak ani o celom Slovensku, že sú zlí. Vidíme to, ale že akože jednoducho treba pracovať s tou spoločnosťou, treba diskutovať, treba vytvárať priestor na diskusie, treba vytvárať priestor na to, aby tie komunity fungovali. Ja neviem, koľký z vás dobrovoľničia v nejakej aktivite alebo vykonávajú nejakú fakt, že voľnočasovú aktivitu, ktorá nejakým spôsobom má posúvať vašu, ja neviem, či už naozaj sídlisko alebo vašu školu alebo niečo, že nejakým spôsobom vpred. Ja predpokladám, že určite niečo robíte, ale že keby to robilo celé mesto, alebo aspoň 3/4 mesta, tak aj to nové mesto vyzerá úplne inak možno, alebo každé iné ďalšie mesto alebo obec na Slovensku. To je presne to aj, čo tu už bolo povedané, že ako náhle sa niečo robí, tak to ten efekt má. Ako náhle sa diskutuje, ako náhle sa iným spôsobom pristupuje ku vzdelávaniu, ako náhle sa inak komunikuje s pedagógmi, lebo aj množstvo pedagógov je veľmi zasiahnutých rôznymi dezinformáciami a konšpiráciami a tí pedagógovia už možno nemajú pocit, že sa potrebujú ďalej vzdelávať, ale tá doba sa mení, učíme sa celý život, to je také akože... Zdá sa to byť, že je to iba jedna veta, ale ono je to fakt predsa, lebo veď tá spoločnosť sa mení. AI už za chvíľu ani ja vôbec netuším, že ako čo, ale musím sa s tým naučiť nejakým spôsobom fungovať a pracovať, tak ako sa aj vy. Každý sa učíme každý deň nejakú novú vec. Čiže nie, ja som to neúplne odfrnkla, ale tak musí sa stať niečo v tej spoločnosti, aby sa to zmenilo a tie nástroje existujú. My tu nejdeme vymýšľať koleso. Že predtým, než to poviem, aby som zmenil, že ja som volil opozičnú stranu. V posledných voľbách do parlamentu volil v roku 2020, keď boli voľby, som ešte nemal volebné právo, ale volil by som Olano. Vyznám sa, hambil som sa za to, hamím sa za to, ale je to tak. Ale nemôžem si pomôcť. Vy ste hovorili o posledných 100 dňoch tejto vlády a celkovo aj na tých
ja nikomu neoberám právo akože ísť protestovať, ani neoberám právo organizátorom tých protestov, respektíve predsedom tých opozičných strán, akože robiť tie protesty. Ale príde mi veľmi nebezpečné v tomto štádiu hovoriť o nejakom nastavovaní režimu alebo rozvrate právneho štátu alebo rozvrate demokratických ideí, lebo podľa mňa sa to zatiaľ nedieje. Deje sa to. A budem takto, ja by som chcela... Ideme trošku tak už na hranu tej témy, ale povedzme, že ešte toto môžeme... Lebo ja mám strach z toho, že čo budú hovoriť, keď sa to naozaj začne diať. Lebo nás tu deje akože reforma trestného zákona a tam sú akože, dobre, veľmi veľa ľudí, aj mňa, priznám sa, vyrušuje to, že tie tresty pre jednoducho tie ekonomické delikty sa znižujú. Ale nie je tu ani zásah do zákonodárnej moci, nejaký, jednoducho, že si pridávajú moc, nie je tu zásah do, alebo obmedzovanie výkonnej moci, čiže pani prezidentky alebo prezidentskej funkcie, nie je tu vôbec zásah do fungovania súdnej moci. Ne? A nemyslím si, že teraz je ten akože správny čas, lebo všetci hovoria o tom, že keď začnú útočiť na médiá, začnú útočiť na slobodu slova, to bude podľa mňa tým útokom na ten demokratický alebo právny štát. No, môže sa to diať už iba vo vyššej forme a môže im to prechádzať a zjavne im to prechádzať bude. Ja by som len chcela možno doplniť, že je to úplne na vás, že ste teraz zdieľali, že koho ste volili alebo a tak ďalej. Keď sa rozprávame o demokracii, o 20. storočí, o nedemokracii, o autoritatívnych režimoch, tak sa bavíme politicky. Keď sa rozprávame o marginalizovaných komunitách, o minoritách, tak sa rozprávame politicky. Čo nerobíme, alebo teda čo robíme, nerozprávame sa stranicky. Čiže ja tu môžem povedať, že napríklad pán Kotleba bol právoplatne odsúdený a tak ďalej. Mám na toho človeka, sú tam reálne fakty, o ktorých sa môžem rozprávať, prečo je neonacistický a tak ďalej a tak ďalej. Môžem, ale nebudem sa rozprávať o aktuálnych politických stranách, nebudem vám vraviť, koho som volila. Never, nikdy. Čo je ale dôležité pri tejto aktuálnej vláde, ktorá je zložená teda z nejakých strán, ale pri vnímaní demokracie je to, že ak si uvedomujeme, že sme tí občania a keď sme sa rozprávali, alebo keď som rozprávala o tých vyspelých demokraciách, tie protesty o mnoho intenzívnejšie by boli o mnoho častejšie, než sa aktuálne dejú na Slovensku. To, že sa deje pár protestov v niekoľkých mestách, ešte stále to nie je celé Slovensko. Niektoré sú stranické v niektorých mestách a niektoré sú úplne že občianskymi iniciatívami. Napríklad v Rimavskej Sobote, čo viem veľmi konkrétne, je to občianska iniciatíva, alebo v Piešťanoch, to je tu celkom blízko. Tak sú ešte stále strašne malé, ale reagujú na to, čo sa v tej spoločnosti už deje. A mohlo by ich byť o mnoho viac, a kebyže si naozaj že uvedomujeme tú našu občiansku zodpovednosť, tak na tých protestoch sme aj my o mnoho viac prítomní, lebo áno, ešte tu nie je všetko úplne odschvaľované, ale my tu máme za sebou, že prvé 2 alebo necelé 3 mesiace tejto vlády a čo všetko sa už stíha diať a pripravovať. A čo sa týka toho uplatňovania si moci, tak ja v tomto prípade budem veľmi konkrétna, tak pani ministerka kultúry sa včera nechala počuť, ako na tlačovej konferencii, nie je to žiadne tajomstvo, ako už teda trošku pozmenila spolu s ďalšími členmi vlády a parlamentu to, ako bude spájať a nespájať rôzne fondy, ale ako chce jednoducho ovplyvňovať, aby štát mal o mnoho väčšie slovo pri fungovaní nezávislých proste inštitúcií. Čiže áno, toto je jeden z nástrojov, kedy sa uplatňuje moc, kedy sa narúša demokracia a narúša sa jednoducho fungovanie tej demokratickej spoločnosti, ktorá musí obsahovať hneď niekoľko častí. A hneď v zápätí sa predseda vlády nechal počuť na ďalšej tlačovej konferencii, ako chce regulovať fungovanie mimovládnych organizácií, teda občianskej spoločnosti. Čiže toto
sú vážne zásahy vôbec do fungovania demokratickej krajiny. A ja keďže vidím, že sú ďalšie otázky a čas je naplnený, možno sa môžeme rozprávať ešte ďalej, že aj po ukončení diskusie, že súkromnejšie. Ale ešte chcú reagovať. Áno, jasné, dáme ešte priestor, máme ešte čas. Len teda poprosím trošku, neviem, ide to už smerom úplne do tej politiky, tak keby... Ja si myslím, že tie stereotypy fungujú z oboch strán. Ja napríklad za absolútne najväčšie nebezpečenstvo demokracie považujem chudobu. Pretože od tej chudoby sa všetko odvíja. Chudobný človek, ktorý jednoducho myslí na to, čo dá zajtra jesť deťom a či bude mať drobný dosť na cestovanie touto mestskou hromadnou dopravou, tak ten človek sa nezamýšľa nad tým, či majú na fungovanie svojich aktivít dosť peňazí, také organizácie, onaké organizácie. On myslí na naozaj zabezpečenie základných týchto potrieb. A vieme, že práve to bolo spúšťačom mnohých tých totalitných režimov, pretože tí chudobní ľudia sa chceli mať lepšie, počúvali toho, kto im to slúbil. A napríklad, ja nesúhlasím s tým, ja chápem, že Slovensko vždy dobiehalo to, čo mu bolo odopreté, či už v čase, keď bolo súčasťou Uhorska, Rakúsko-Uhorska, potom sme mali 20 rokov úplného šprintu kultúrneho, onakého, tam takého, ale ja nesúhlasím s tým, že sa máme najlepšie ako sme sa kedy mali. My možno áno. Tí, ktorí môžeme vyštudovať, ktorých rodičia jednoducho nám tie finančné prostriedky poskytli, alebo sme si sami. Ale tu je veľké množstvo ľudí, ktorí naozaj pracujú, platia dane, sú to dobrí ľudia, čestní ľudia a títo ľudia sa hrozia toho, že dostanú na týždeň chrípku, pretože majú zrazu existenčný problém. A títo jednoducho tých netrápi ani to, či oklieštená demokracia. No, ale to je, ja s vami úplne súhlasím a tá chudoba je samozrejme chudoba, vzdelanosť a uvedomovanie si svojich nejakých občianskych práv a občianstva je úplne kľúčová pre fungovanie demokracie. Ako náhle už len jedno zlyháva alebo jedno proste nám nejakým spôsobom pokulháva, tak začíname mať problém. Ak sú to všetky tri, tak sme na veľmi dobrej ceste prísť naspäť k režimu, áno. Našťastie, ja tu naozaj že zopakujem to, že sme súčasťou Európy, áno. Čiže máme nejaké že platné pravidlá a dúfajme, že teda sa nebudú meniť. A ja s vami úplne súhlasím, ale ono to naozaj, že závisí aj od vás. Predpokladám, že ste pani pedagogička, že ako vediete aj vašich študentov a študentky k uvedomovaniu si svojich vôbec ako keby aj práv, slobôd a zodpovedností. Ste jednoducho tvoríte tú výchovu tých konkrétnych ľudí, ktorí potom budú rozhodovať. A ja akože poviem to veľmi konkrétne, lebo ja neviem, možno pôsobím, že si nemusím rozdeľovať peniaze na každý jeden deň, ale príde moja výplata, viem, že čo mi odíde a viem, že mám, ja neviem, 10 eur na každý deň, ktoré môže minúť, alebo menej, závisí od mesiaca. A teda o akej chudobe sa rozprávame? Viete, že áno, niečo môže byť existenčné, môžu sa stať situácie, že taktiež ochoriem a budem zrazu 3 mesiace chorá a nebudem dostávať ten plat. A som ešte na živnosti, čiže ten môj život bude vyzerať úplne inak, ale stále si budem uvedomovať, že v akej krajine žijem a čo môže ovplyvniť možno pozitívne môj nejaký rast a ďalšie fungovanie v tej krajine, alebo sa rozhodnem tak, ako mnoho ďalších a veľmi veľa mladých ľudí, že z tejto krajiny odídem. Lebo existujú v Európe, nemusím ísť ani na ďalší svetadiel krajiny, kde to fungovanie jednoducho existuje. A myslíte, že v tom zahraničí bude ten človek mladý potom fungovať, že napríklad v nejakej komunite, kde sa zapája do dobrovoľníctva a pracovať pre dobro tej komunity? No, sú rôzne príbehy. Sú rôzne príbehy. Samozrejme, sú príbehy ľudí, ktorí fungujú, ktorí napríklad idú
už študovať na vysokú školu do zahraničia, tie možnosti aktuálne sú, alebo odchádzajú na 1 semester alebo 2 semestre a vracajú sa a zostávajú v tých konkrétnych krajinách, alebo odídu a majú tam už nejaké kontakty, alebo vedia, že proste si dokážu nájsť prácu vo svojom odvetví a väčšinou no je to o nastavení tých konkrétnych ľudí, ale samozrejme, ak sa nedostanete do, ja neviem, nejakého geta, alebo teraz v US možno, ja neviem, neviem kam proste, tak do Harlemu, tak asi nebudete, tak asi máte tie príležitosti iné. No. Ja sa vrátim k tým romáčikom mojim. Ďakujem. Ale je tam paralela. Dve veci k tomu, čo ste povedali, poviem. Áno, chudoba je základným problémom každej spoločnosti. Otázka, aký je jej stupeň, aký je jej rozsah, aká je jej miera a ako sa ľudí dotýka. Garantujem vám, že každý jeden z Róm osady by chcel žiť život toho človeka, o ktorom vy hovoríte, že je chudobný. Každý jeden Róm z osady by tento život považoval za luxusný. A to je uhol pohľadu. Hej? Keď nemáte nič, ale že naozaj nič, tak sa vám toto, čo ste vy teraz pomenovali, zdá ako luxus. že to je to. Teraz druhá vec, ktorú chcem povedať, je, že ja tak vo voľnom čase pozorujem voľby v takých krajinách tretích a tak ďalej a to by ste sa divili, čo je naozajstná chudoba. Ako reálne, koľký z vás boli niekde v nejakom menšom, čiže 100 000-ovom meste v Rusku napríklad? Koľký z vás boli v Moldavsku? Koľký z vás boli v Bielorusku? Samozrejme. Hej, že pozor, je veľký rozdiel medzi našou chudobou a chudobou v krajinách, ktoré nie sú členom tohto veľmi príjemného klubu. Ešte už len tretiu vec. Držte myšlienku. A tretia vec je, a to sa vrátim k tých politických názorov, kde každý môžeme ten názor mať a môžeme o ňom diskutovať nekonečná. Vy ste to tak pekne sa spýtali, že či tí mladí ľudia budú dobrovoľníci v zahraničí. To neviem. Ale čo ja viem, a to sú tí moji Rómovia, že tu panuje taký názor, to sme už povedali, že nepracujú, nikdy pracovať nebudú, nechceli. A zaujímavé, že tam vonku robia. Hej, že pozor, tu je to človek, ktorý príde s tou hnedou kožičkou a automaticky je to zlodej, leňoch, odžubávač, nechce pracovať a tak ďalej. Tak príde do Anglicka, kde tú kožičku majú všetci, tam ste vy výnimka. My sme výnimka aj v multikultúrnom Anglicku. Ubytoval som sa v Londýne, vyšiel som na ulicu cez Airbnb a jediní bieli sme tam boli ja a moje deti. Čiže nie ste iní. Čiže tú prácu dostanete. Nepozerajú na vás ako, že nedostanete luxusnú prácu, no lepíte sendviče, vyberáte zemiaky, neviem čo, hej. Ale dostanete tú prácu. Máte tú prácu, máte bývanie. Máte bývanie, máte vlastníctvo. Máte vlastníctvo, máte vzdelanie. Máte vzdelanie, máte budúcnosť. A zrazu z človeka, ktorý na Slovensku ty si Róm, ty pracovať nechceš, lebo si lenivý. Zrazu sa vám po 5 rokoch vráti človek, ktorý pracuje, má auto, vie lepšie anglicky ako mnohí tu na Slováci, čo sú, ale stále to je ten s hnedou kožičkou, ktorý proste musí byť menej ako ja. Čiže to som chcel tak paralelne ukázať na to, že áno, a vrátim sa úplne konkrétne vašej otázke, áno, väčšina mladých ľudí v tých iných krajinách, kde tá spoločnosť funguje inak, dobrovoľníči, lebo tam je to norma. A má tu možnosť. Naši Rómovia v našej republike, tí naozaj najchudobnejší, bohužiaľ, treba povedať, že tú možnosť majú výrazne menšiu ako my, čo tu sedíme v tejto miestnosti. Neodpovedal som na tú politickú vec, ale takú paralelu som chcel len ako naznačiť, že áno, že to sa deje. Hej? Tam, kde nejaké normy a štandardy založené na iných princípoch možno fungujú trošku inak. Ešte chcete reagovať? Ja som len k tej chudobe a spomenutiu tých krajín, ktoré sú na tom ešte, alebo vôbec lokalít, ktoré sú na tom horšie. Tak my sme napríklad v Postbellum
tvorili nové metodiky práve zážitkových workshopov k druhej svetovej vojne a holokaustu. A mali sme partnerskú organizáciu, bolo to vlastne taká samospráva v Rumunsku, ktorá je členom Európskej únie, ale presne tá municipality bola už asi že 7 minút na hraniciach s Moldavskom. To bol aj moment, kedy som bola potom v Moldavsku. Ale bola to vlastne taká agrárna lokalita, vlastne niekoľko obcí spojených pod jednu samosprávu, kde sme boli na strednej škole. A to bolo veľmi zaujímavé, ako keby vôbec aj pozorovanie a fungovanie tam, lebo my sme tam boli jeden celý týždeň, boli sme tam na konci novembra. Tak vy ste videli to, že vlastne študenti vo vašom veku približne, druháci, tretiaci, nie sú so svojimi rodičmi, lebo ich rodičia, alebo v veľmi málo prípadoch žijú vôbec so svojimi rodičmi, ale žijú primárne so starými rodičmi, lebo ich rodičia sú na zárobkoch v ďalších tých rozvinutejších krajinách vlastne Európy a je to potom strašne vidieť samozrejme aj na vôbec nejakom fungovaní a výchove tých detí. Ďalšia vec je, že tie decká strašne tvrdo makali. Úplne, že na každom ste videli, ako majú zodraté ruky prácou v tej agrárnej oblasti, čo asi možno vy pomáhate cez víkend starým rodičom alebo cez letné prázdniny. Niektorí, možno väčšina vašich starých rodičov už dnes žije v bytoch. A ďalšia vec, že aká miera alkoholizmu tam bola, že úplne bežné bolo, že cez deň sme stretávali odpadnutých ľudí na tých uliciach. Tam neexistovali autá takmer vôbec, že naozaj sa tam diali presuny na vozoch s koňmi. A prichádzali sme tam a tí pedagógovia nám povedali, že je to vlastne zbytočné, lebo ich nič nebude zaujímať o nejakej druhej svetovej vojne, o nejakom holokauste. Ešte my im tam budeme rozprávať po anglicky, oni nám nebudú ani rozumieť. Toto bolo nastavenie pedagógov cca medzi 40 až 50 roční ľudia. Prišli sme na školu, bol to koniec novembra, zima. Všetky tie decká sedeli v hrubých bundách, v čiapkách, lebo sa tam ani dostatočne nekurilo, respektíve vôbec nekúrilo. Tam normálne akože vám išiel taký ten dym z úst, keď ste niečo rozprávali. A viete, aké boli reakcie tých študentov? Myslíte si, že ich to absolútne nebavilo a chceli čo najskôr odísť, makať a nechceli sa vôbec rozprávať o druhej svetovej vojne a nerozumeli nič po anglicky? Úplný opak. Tým študentom sa konečne niekto venoval, konečne dostali priestor na to, aby mohli vôbec akože prezentovať svoje názory, aby mohli diskutovať. Anglicky väčšinou rozumeli, aj keď teda nemali ju úplne že na najvyššom leveli, ale brutálnym spôsobom si to vážili. Tak to len možno, aby sme mali nejaké že veľmi priame porovnanie, ako to dokáže fungovať v krajine, ktorá je členskou Európskej únie. A ešte jednu taký dodatok z inej témy k dvom mladým mužom, ktorí sa mi veľmi páči, lebo diskutujú. Chlapci, klobúk dole. To vám stále vykám, aby ste si nemysleli, že sa tam ako vyvyšujem. Mňa najviac desí na tom, čo ste spomínali, obidvaja mladí muži, ten proces. Hej, lebo toto som pri Rómoch zažil a zažívam za posledných 25 rokov, ako z malých vecí sa v procese stávajú veci veľké. Hej? A poviem konkrétne, čo myslím týmto. Ak sa, alebo inak, máme tu Maďarsko napríklad, áno, vedľa nášho suseda, že veľké veci sa nikdy neudejú, že tak. Viete, že to je vždycky proces. Aj s tými Rómami tá exklúzia nebola, že áno, v jednom zákone v roku 1962 bolo zakázaný kočovný spôsob života. To je história, to je fakt proste. Všetci Rómovia sa museli povinne usadiť na jednom mieste a boli väčšinou usadení do vysídlených nemeckých častí dedín a tak ďalej. Alebo tam, kde neboli tí vysídlení Nemci, tak tam niekde pri dedine prifarali niečo, nejaký kúsok. Hej. To bolo také jedno fatálne rozhodnutie. Ale väčšinou veľké veci sa nedejú fatálnym rozhodnutím, ako s tou žábkou, ktorú tak pomaly varia. Že ak vás hodia do vriacej vody, tak vyskočíte, lebo však horúca. Ale keď vám tú teplotu zvyšujú, tak na konci dňa máme 450 000 ľudí,
ťažkom prúseri, ktorí si sami nepomôžu. Ako môžeme sa mi tu rozprávať, že však nech si robia. Čiže 450, to je obrovská masa. A to bol proces. Tak ja mám len obavu, aby tento proces nepokračoval možno aj v tej politickej rovine, lebo na konci toho procesu, čo môže byť, neviem si to ja predstaviť osobne. Toto som v podstate chcel nejakým týmto štýlom aj ukončiť. Ono budeme aj musieť za chvíľku, ale ešte chcem dať poslednú možnosť. Ak by niekto z vás... Bola otázka? Áno. A ja som súhlasil aj so všetkým, čo ste povedali vy, aj vaše kolegyne v diskusii. A ja sa presne toho obávam, že čo bude nasledovať, lebo ja si osobne myslím, že my keď budeme nadužívať všetky tieto veľmi silné slova, a to už sa udialo, hej? Predošlá garnitúra hovorila o mafiánoch a to slovo úplne zľudovelo. Predošla, to som išiel pokračovať, predošlá garnitúra hovorila o fašistoch a to úplne zľudovelo. Každý bol fašista, už liberálny fašista, hen taký fašista. A už to slovo stratilo význam. A podľa mňa my, keď budeme používať pri každom jednom sebemenšom probléme slovné spojenie, že demolácia právneho štátu, tak to rovnako zľudovie a už to nebude mať vôbec silu a už to vôbec nebude nikoho zaujímať. A to je podľa mňa ten problém, to je podľa mňa toho, čo by sme sa mali bať, pretože keď príde na fakt obmedzovanie ľudských práv, počnúť slobodou slova alebo slobodou tlače, tak čo budeme hovoriť potom? Ako to budeme nárokovať? No, to je to, čo som pred minútou povedal. Obmedzenie osobnej slobody, slobody slova, alebo ďalších takých príkladov extrémnych, ktorí ste spomenuli, nepríde hneď. To bude výsledok tohto procesu, kedy normou už bude to, že korupcia bude bežná, lebo tie tresty budú také nízke, že sa oplatí. Keby ste vedeli o 350 000, čo sa dajú ukradnúť, a ja zoberiem za 2 roky podmienky. Chápete to? Čiže na konci toho procesu, až na konci toho procesu, ešte raz dávam príklad Rómov a Maďarsko. Na začiatku svojej politickej kariéry Orbán nerobil kľúčové zmeny, ktoré viedli k tomu, čo teraz v Maďarsku je, a môžeme potom rozprávať, čo tam je. Na začiatku, dobre, po nežnej revolúcii, to znamená po zmene politického systému, neboli Rómovia v takom marazme, ako sú teraz. A to je to, vy sa nebojíte sa o svoju budúcnosť ako mladý človek. No vidíte. A to je to. A to je dobré, že máte tú obavu. A dobre, že dávate otázky. Asi sa nezhodneme v tom, či rozoberá sa právny štát alebo nerozoberá. Ale to nemusíme. Ani sa zhodnúť nemusíme. Základom je, že o tom rozprávate. Že vás to nejakým spôsobom zaujíma, že tu dnes sedíte. Neviem, či vás to ako priviedli pedagógovia, alebo ste chceli prísť. To je tiež taká otázka. Ale vy minimálne rozprávate. Kým vy budete rozprávať, váš kolega bude rozprávať, vaši kolegovia budú rozprávať a ďalší vaši kolegovia, tak máme nádej a tú terminológiu, tam sa môžeme naťahovať, či je to silné slovo, či to nie je silné slovo, či to je proces, či to nie je proces. Alebo, a ja si myslím, že tam ide ten slovný pojem, bolo veľmi dobre vidieť na tom príklade toho fašistu, že povedzme v tom 2016, keď sa to zrazu objavili ľudia, ktorí vlastne akože inkrimovali tomu neonacizmu a fašizmu, tak dali sme im tú nálepku a veľa ľudí to vystrašilo. Aj tí, ktorí proste nevedeli si to spojiť s týmito akože pojmami. A potom sme tu mali v 2020 pána, ktorý do televízie povedal, že je hrdý, že je fašista. A toto akože, to je naša obava. Ten fašizmus ale je v podstate tak rozriedený pojem už od jeho vzniku, že to v podstate ani keby ste čítali nejaké, ja neviem, Orwell o tom písal článok, tak on tiež vlastne toto argumentuje, že tento slovo nemá žiadny význam, lebo že to fašista je tamten. Počujem knihu Kuba Drábika, Fašizmus. Jakub Drábik, jeden z najlepších historikov súčasných na vôbec ako keby toto obdobie 20. storočia. Má aj taký podcast na FM-ku, myslím, alebo ho mal, taký kratučký. A odporúčam, je to taká hrubšia kniha, Fašizmus, ale určite ju odporúčam. Ja úplne rozumiem a celkovo používanie slova a ten slovník dokáže buď mobilizovať k nejakej radikálnosti alebo k nejakej apatii možno v konečnom dôsledku.
Možno treba pomenovať exaktnejšie, že čo sa vlastne aktuálne deje, aj keď si myslím, že sa o to mnohí snažia, ale aby to bolo zrozumiteľné pre všetkých, možno aby to nebolo naozaj už to úplne že najvyostrenejšie, ale pomenovať ten proces, ktorý sa aktuálne deje. Neviem, či mám na to úplne odpoveď, ale vlastne ako keby tá terminológia je aj obrátene, hej, že liberálni fašisti to je bullshit, sorry. Ale rovnako progresívci a slniečkári a tak ďalej, že ako sa tu hrá s tým jazykom, ja neviem, dezoláti, to je taktiež, ja strašne neznášam to slovo, lebo je to hlúposť používať a označovať a presne ako keby... Sú aj ďaleko to je ako, horšie. že kritika do toho, nazveme, že progresívno-liberálneho spektra, alebo ako to už nazvať jednoducho k tomu, že označovať zrazu nejakú skupinu ľudí, akože akú majú vlastne akože tú charakteristickú spoločnú vlastnosť, že by sa mali stať dezolátmi. Úplne s tým akože na 1,000,000% nesúhlasím, že tu máme nejakých dezolátov. Ja si skôr naozaj myslím, že tu máme veľmi nahnevaných ľudí, ktorí vidia práve iba toho Róma, ktorý ukradne to jablko a neuvedomujú si, že čo sa tu kradne a ako to ovplyvňuje konkrétne ich životy v konečnom dôsledku. Už veľmi stručne. Posledná veta. Ja si myslím, že tých nechcených susedov bude viac. Evidentne. Ako sme na začiatku mali, ale zopakujem to, čo som povedal. Základom všetkého je diskusia a schopnosť povedať svoj názor a postaviť sa za svoj názor. To v svojich pracovných oblastiach pravdepodobne všetci robíme, aj preto vám tu niekedy oponujeme, aj preto nesúhlasíme, to tiež nie je normálne, ale minimálne dodržiavame určité pravidlá slušnosti, nejaké normy, nepľujeme po sebe. A ste chceli. Čiže aj to je váš štandard, môj štandard, to je štandard toho, čo je v nás. Pozor, nie je to bežný štandard, to tiež treba povedať. Áno? Nie je to bežný štandard. Áno, môžeme to možno ukončiť tým, že aj to, o čom sme sa teraz bavili, že je super, že sa niekto aj zamýšľa napríklad nad význammi slov, teda, evidentne, a nie je to jedno. A možno jeden príklad, že treba byť pozorný. Aj to, že sa to zvrhlo trochu do tej politiky, není až taký problém, lebo nebolo to vôbec dávno, teraz pred parlamentnými voľbami tu v Novom Meste. Úplne jedno, aká strana, aj tak to každý uhadne, mala billboard, že vyčistíme Slovensko od imigrantov a asociálov. A ja som si ho odfotil, mňa to zaujalo, lebo dobre, hej, úderné, razantné heslo, paráda, ale teraz, že čo to znamená? Ako kto sú presne tí imigranti, ako presne kto to je, jak ich definujeme, kto sú presne tí asociáli, to už vôbec neviem, že na základe čoho? A teraz, čo znamená vyčistiť? Jak si to mám predstaviť? Akože vyviesť, alebo čo to je? No áno? Možno k tomuto aj v tej úrovni celej tej politiky našej terajšej, aj čo ste vraveli, že je dôležité, že dodržiavame tu nejaké normy, tak ako by ste povedali, že je najlepší spôsob nejakým spôsobom vychovať tých ľudí, aby tí, čo sú vyššie postavení, tiež... Opýtať a to, ako chcete vychovať 450 000 Rómov, to sa nedá. Ako reálne, ja na takéto otázky, alebo nie, že na takéto otázky, na to mám jednoznačnú odpoveď. Toto je vysostne individuálne. Svojím príkladom vychováte politikov. Vy ste volič, ja som volič, tu sú voliči, vieme sa, keď vydržím 3 hodiny do nekonečna slušne odpovedať, tak keď vy vydržíte mať svoj názor, ja neviem, aký je, ale keď vydržíte mať svoj jasný, slušný, konzistentný politický názor, tak možno váš kamarát vedľa s vami bude súhlasiť, nebude súhlasiť, ale nabehne na vašu vlnu, tak v úvodzovkách. Potom ďalší kamarát nabehne na našu vlnu a potom nebudeme pľuť pod stôl a budeme jesť s vidličkami, tu preháňam samozrejme. Hej. Čiže áno, že tých ľudí, ktorí pľujú pod stôl a nejedia s príborom je veľa, chápem. Ale stále to nie je väčšina. Viete, čo je, a to ja už fakt skončím, krása demokracie je v tom, že v totalitnom režime
by žiadny iný názor nemohol existovať. A nebol. Vy ste nezažili ten totalitný režim, my áno. A to je pekný príklad zneužitia slov, lebo boli protesty, kde sa kričalo, že fašisti a vlastne, že tá vláda, že je fašistická, ale zároveň protestovali, že v pohode, že OK. Ale to je úplne teda na záver. Chcem všetkým poďakovať vám, že ste sa zúčastnili, takisto hosťom, ktorí prišli a veľmi teda si myslím, že aj mňa to teda obohatilo, verím, že aj vás, ktorí porozprávali teda o svojej práci, o tom, ako pracujú jednak s Rómami, jednak v Postbellum, takisto Mária, že bude pokračovať vo festivale, takže všetkých vás pozývam, predpokladám, že v júni. A je treba naozaj sa nad týmito vecami zamýšľať a myslím si, že to môže byť aj taká bodka za touto diskusiou. Nenechajte to tak, rozmýšľajte o tom, diskutujte, majte názory a zamýšľajte sa nad tým aj, čo je pravda, čo je správne. A takto by sme mohli všetci pokračovať a bude to tu snáď jedného dňa vyzerať o dosť lepšie. Ďakujem pekne.